Prvá kniha Samuelova, ktorá sa tiež nazýva Prvá kniha kráľov. Prvá kapitola. Elkána a jeho ženy Anna a Peninna. A bol nejaký muž z Ramatajm Cofíma, z vrchu Efraimovho, ktorému bolo meno Elkána, syn Jerocháma, syna Elihuva, syna Tochuva, syna Cúfouho Efraťan ten mal dve ženy. Jednej bolo meno Anna a meno druhej bolo Peninna. Peninna mala deti, ale Anna nemala detí. Človek chodieval z roka na rok zo svojho mesta hore klaňať sa a obetovať hospodinovi zástupov, bitnú obeď v síle, kde boli dvaja synovia Éliho, Chofny a Pinchas, kňazmi hospodinovi. A bývalo všetoho dňa, keď obetoval Elkána bitnú obeť, že dal Peninne svojej žene i všetkým jej synom jej céram diely. Ale Anne nedal dvojnásobný diel, lebo Annu miloval. Lež hospodin bol zavrel jej život. A jej protivnica ju veľmi popudzovala, aby ju rozrušovala, pretože hospodin bol zavrel jej život. Tak robieval Elkána každého roku, kedykoľvek išla hore do domu hospodinovho a tamtá ju vždy tak popudzovala a ona plakávala a nejedávala. A Elkána jej muži jej povedal, Anna, prečo plačeš a prečo neješ? A prečo je smutné tvoje srdce? Či nie som ti lepší ako desať synov? Anna prosí za syna. Éli jej nerozumie. A Anna vstala, keď boli jedli v síle a keď boli pili. A Éli, kňaz sedel na stolici pri podvojach chrámu hospodinovho. A ona bola rozžialenej duše a modlila sa hospodinovi a plakala veľmi. A slúbila sľub a riekla, hospodine zástupov, ak pohliadnuť, pohliadneš na trápenie svojej dievky a rozpomenieš sa na mňa a nezabudneš na svoju dievku, ale dáš svojej dievke plod mužského pohlavia, dám ho hospodinovi, aby bol jeho po všetky dni svojho života a britva nevstúpi na jeho hlavu. A stalo sa, keď sa len dlho modlila pred hospodinom, že Éli pozoroval na jej ústa. Ale Anna hovorila vo svojom srdci. Iba jej rty sa pohybovali a jej hlasu nebolo počuť, preto myslelo o nej Eli, že je opitá. A Eli jej povedal, dokedy, že budeš opitá, vytriezvej zo svojho vína. Ale Anna odpovedala a riekla, nie som ja opitá, môj pane. Som žena utrápeného ducha a vína ani nejakého opojného nápoja som nepila, ale vylievam svoju dušu pred hospodinom. Nepovažuj svojej dievky za céru Beliála, lebo z mnohého svojho úpenia a z veľkého svojho zármutku som hovorila až doteraz. Na to odpovedal Léli a riekol: Choď v pokoji a Boh Izraelov nech ti dá to, čo si prosila od neho. A riekla: Nech nájde tvoja dievka milosť v tvojich očiach. A žena išla svojou cestou a najedla sa, jej tvár nebola viacej smutná. Narodenie Samuelovo oddaný hospodinovi. Potom vstali skoro ráno a poklonili sa pred hospodinom a navrátia sa prišli do svojho domu do rámy. A Elkána poznal Annu, svoju ženu, a hospodin sa rozpomenul na ňu. A stalo sa, keď tomu prišiel čas, že Anna počala a porodila syna a nazvala jeho meno Samuel, vyslyšaný Boží, lebo riekla, od hospodina som ho vyprosila. A človek Elkána zase odišiel hore i s celým svojím domom obetovať hospodinovi každoročnú obeď bitnú a splniť svoj sľub. Ale Anna neišla hore, lebo riekla svojmu mužovi, až bude odstavený chlapec, zavediem ho ta a ukáže sa pred tvárou hospodinovou a bude tam bývať až na veky. A Elkána jej muž jej povedal, učiň to, čo je dobré v tvojich očiach. Zostaň, až ho odstavíš, len nech hospodin postaví a tak splní svoje slovo. A tak zostala žena a dojčila svojho syna, dokiaľ ho neodstavila. Potom, keď ho odstavila, odviedla ho zo sebou horej s juncami, nesúc jednu efu bielej múky jemnej a nádobu vína. A doviedla ho do domu hospodinov, ho dosíla a chlapča bolo ešte malé. A zabili junca a doviedli chlapca Gélimu. A ona riekla, pohliadni na mňa, môj pane. Akože žije tvoja duša, môj pane, ja som tá žena, ktorá som stála tu s tebou, modliaca hospodinovi. Za tohto chlapca som sa modlila a hospodin mi dal to, čo som si prosila od neho. Preto ho i ja oddávam hospodinovi, aby bol jeho po všetky dni, čo bude žiť. Je vyprosený pre hospodina. A poklonili sa tam hospodinovi. Druhá kapitola Pieseň Anny Vtedy sa modlila Anna a riekla Moje srdce plesá v hospodinovi Môj roh je vyvýšený v hospodinovi Moje ústa sa rozšírili nad mojimi nepriateľmi Lebo sa radujem v tvojom spasení Nie je svetého, ako je hospodin Lebo nie je nikoho krome teba A nie je skaly, ako je náš boh Nehovorte viacej vysokomyselne, nech nevychádza z vašich úst drzosť, lebo hospodin je silný boh vševediaci a má skutky odvážené. Čo do lučišťa silných bojovníkov, polámaní sú oni aj ich lučište a klesajúci sa opásali silou. Predtým síty za chlieb sa najímajú do práce a lační prestali lačnieť. Báž i neplodná porodila sedmoro a tá, ktorá mala mnoho synov, zomdlela. Hospodin usmrcuje i oživuje, uvodí dolu do ríše smrti i vyvodí z nej. Hospodin ochudobňuje i obohacuje, ponižuje, pravda i povyšuje. Pozdvihuje núdzneho z prachu a z hnoja povyšuje chudobného, aby ho posadil s kniežatami a stolicu slávy im dáva dedične lebo hospodinové sú stĺpy zeme a položil na ne okruh sveta. Ostríha nohy svojich svetých a bezbožný umlknú v otme, lebo nikto nezvládze svojou silou. Tí, ktorí sa prú s hospodinom, budú zdrtení. Z neba bude hrmieť na nich. Hospodin bude súdiť končiny zeme a dá silu svojmu kráľovi a vyvýši roh svojho pomazaného. Potom odišiel Elkána do rámy, hore do svojho domu. A chlapec posluhoval hospodinovi pred tvárou Éliho kniaza. Hriechy synov Éliho A synovia Éliho boli synmi Beliála, neznali hospodina. Lebo obyčaj týchto kňazov pri ľude bola taká, že keď obetoval ktokoľvek nejakú bytnú obeď, prišiel mládenec kňazov, keď sa varilo meso a vidlicu s tromi zubami držal vo svojej ruke. A vrazil ju do umýváka, alebo do kotla, alebo do panvy, alebo do hrnca. A všetko, čo vytiahla vidlica, vzal ňou kniaz a odniesol. Tak robili celému Izraelovi, všetkým, ktorí prišli do síla ba prv, ako zapálili tuk, prišiel mládenec kňazov a povedal človeku, ktorý obetoval, daj mesa hupečiem kňazovi, lebo nevezme od teba vareného mesa, ale chce surové. A keď mu povedal človek, už hneď zapália tuk, potom si vezmi, aké si žiada tvoja duša, odpovedal, nie, ale teraz dáš, a keď nie, vezmem na silu a hriech tých mládencov bol veľmi veľký pred tvárou hospodinovou, lebo ľudia opovrhovali obetným darom hospodinovým. Samuel pred hospodinom, jeho rodičia a Samuel posluhoval pred tvárou hospodinovou, mládenček opásaný ľanovým efodom a jeho matka mu robievala pláštik a nosievala mu hore z roka na rok, keď ta chodievala so svojím mužom obetovať ročnú obeď bitnú. A Éli požehnal Elkánu i jeho ženu a povedal, nech ti dá hospodin semeno z tejto ženy za toho vyproseného, ktorého vyprosili pre hospodina. A tak odišli na svoje miesto požehnaní. Lebo hospodin Navštívil Annu, ktorá počala a porodila troch synov a dve céry. A chlapec Samuel rástol pred hospodinom. Éli dohovára svojim synom. A Éli bol veľmi starý a počul o všetkom, čo robili jeho synovia celému Izraelovi. I to, že lihávali so ženami, ktoré konali službu pri dveriach stánu zhromaždenia. A povedal, prečo robíte také veci? lebo čujem o vašich zlých skutkoch od všetkého tohto ľudu. Nie, moji synovia, lebo nie je to dobrá povesť, ktorú čujem. Vediete ľud hospodinov k tomu, aby sa dopúšťali prestúpenia. Ak zhreší človek proti človeku, bude ho súdiť sudca. Ale ak niekto zhreší proti hospodinovi, ktože sa modlitbou prihovorí za neho? Ale neposlúchli hlasu svojho otca, lebo hospodiny chcel zabiť. A chlapec Samuel rástol čoraz a bol milý ako u hospodina, tak aj u ľudí. Hospodin tresce Éliho skrze proroka. A prišiel nejaký muž Boží k Élimu a riekol mu, takto hovorí hospodin. Či nie je tak, že som sa zjavil domu tvojho otca, keď boli v Egypte pre dom faraónov? a vyvolil som ho spomedzi všetkých pokolení Izraelových sebe za kniaza, aby obetoval zápalné obete na mojom oltári, aby kadil kadivo, aby nosil efot predo mnou. A dal som domu tvojho otca všetky ohňové obete synov Izraelových. Prečo teda šli apete po mojej bytnej obeti, po mojej obilnej obeti, ktoré som prikázal obetovať v tomto príbytku? A viacej ctíš svojich synov ako mňa, aby ste sa tučili prvotinami všetkých obilných obetí od Izraela, môjho ľudu. Preto takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Zaiste som bol povedal, že tvoj dom i dom tvojho otca budú chodiť predo mnou až na veky. Ale teraz hovorí hospodin, kdeže by som to urobil? Lebo tých, ktorí ma ctia, poctím, a tí, ktorí mnou pohrdajú, budú znevážení. Hľa, idú dni, že odotnem tvoje rameno i rameno tvojho otca, aby nebolo starca v tvojom dome. A budeš vidieť úzkosť príbytku pánov ho vo všetkom, čím dobre činil Izraelovi, a nebude starca v tvojom dome po všetky dni. Ale ti nevytnem až do posledného muža od svojho oltára na to, aby som trápil svoje oči a bolestou zvieral tvoju dušu. A všetok dorast tvojho domu, pomrie v najlepšom mužnom veku a toto ti bude znamením čo príde na tvojich dvoch synov na chofního a pinchasa obidva ja zomrú jedného a toho istého dňa a vzbudím si verného kňaza ktorý bude činiť tak ako je to uložené v mojom srdci a v mojej duši a vybudujem mu stály dom a bude chodiť pred mojím pomazaným po všetky dni a stane sa, že každý, kto ešte pozostane v tvojom dome, príde sa mu pokloniť za drobný peniaz strieborný a za peceň chleba a povie, prídeľ ma prosím k niektorému kňastvu, aby som zjedol kúsok chleba. Tretia kapitola Povolanie Samuela Hospodin o Élim A mládenček Samuel posluhoval hospodinovi pred Élim a slovo hospodinovo bolo vzácne v tých dňoch a len málo kde mal niekto prorocké videnie. A stalo sa toho času, raz keď ležal ély na svojom mieste a jeho oči boli začali slabnúť, takže nemohol vidieť a lampa Božia nebola ešte vyhasla. A keď ležal Samuel v chráme hospodinovom, kde bola truhla Božia, že zavolal hospodina Samuela, ktorý odpovedal, tu som. A bežal Géli mu a povedal, tu som, lebo si ma volal. A on mu povedal, nevolal som, chod späť, ľahni si. A odíduc, ľahol si. A hospodin zase volal na Samuela. A Samuel vstal a išiel gélimu a povedal, tu som, lebo si ma volal. A povedal, nevolal som môj synu, len chod späť a lež. A Samuel ešte neznal hospodina. Ani mu nebolo dovtedy zjavené slovo hospodinovo. A hospodin zase volal na Samuela po tretie. A on vstal a išiel Gélimu a povedal, tu som, lebo si ma volal. Vtedy porozumel Éli, že hospodin volá chlapca. Preto povedal Eli Samuelovi, choď, ľahni si. A keby ešte volal na teba, povieš, hovor hospodine, lebo tvoj služobník čuje. A tak odišiel Samuel, a ľahol si na svoje miesto. Potom prišiel hospodin a stál. A zase volal ako po každé predtým: Samuel, Samuel! A Samuel odpovedal: Hovor, lebo tvoj služobník čuje. A hospodin riekol Samuelovi: Hľa, ja učiním v Izraelovi takú vec, ktorá bude znieť v oboch jeho ušiach každému, kto ju počuje. Toho dňa uvediem na Éliho všetko, čo som hovoril o jeho dome od počiatku až po koniec. A dám mu vedieť, že ja budem súdiť jeho dom až na veky pre neprávosť, o ktorej vedel, že jeho synovia uvodia na seba kliatbu a nezabránil im. Preto som prisahal domu Éliho, že nebude pokrytá neprávosť domu Éliho ani bytnou obeťou, ani obilnou obeťou až na veky. Samuel to zjaví Élimu. Verný prorok A Samuel ležal až do rána a potom otvoril dvere domu hospodinovho. A Samuel sa bál oznámiť Éli mu videnie. Ale Éli zavolal Samuela a povedal Samuel, môj synu, ktorý odpovedal, tu som. A povedal, aká je to vec, ktorú ti hovoril, netaj prosím predo mnou. Nech ti tak učiní Boh a tak nech pridá, ak zatajíš predo mnou niečo zo všetkého toho, čo ti hovoril. Vtedy mu oznámil Samuel všetko a nezatajil ničoho pred ním. A Éli povedal, on je hospodin, nech učiní to, čo je dobré v jeho očiach. A Samuel rástol a hospodin bol s ním a nedal padnúť niktorému jeho slovu na zem. A poznal celý Izrael od Dána až po Béršebu, že je Samuel verný a stáli za proroka hospodinovi. A hospodin sa znova a znova ukazoval v síle, lebo hospodin sa zjavil Samuelovi v síle, v slove hospodinovom. Štvrtá kapitola Izrael, porazený od filištínov, trúhla vzatá. A slovo Samuelovo sa splnilo celému Izraelovi, lebo Izrael vyšiel proti filištínom do boja a položili sa táborom pri Ebenézere a filištíni táborili v Aféku. A filištíni sa zriadili do boja proti Izraelovi a keď sa rozvinul boj, porazený bol Izrael pred filištínmi a pobili na bojišti na poli okolo štyroch tisícov mužov. Keď potom prišiel ľud do tábora, povedali starší Izraelovi, prečo nás dnes porazil hospodin pred filištínmi? Vezmime k sebe z osíla truhlu z mluvy hospodinovej. Keď príde do nášho stredu, zachráni nás a vyslobodí z ruky našich nepriateľov a tak poslal ľud do síla a doniesli odtiaľ truhlu z mluvy hospodina zástupov, tróniaceho na cherubínoch. A boli tam obaja synovia Éliho s truhlou z mluvy Božej, chofni a pinchas. A stalo sa, keď prišla truhla z mluvy hospodinovej do tábora, že skríkol od radosti celý Izrael veľkým krikom, takže dunela zem. A keď počuli filištíni hlas radostného kriku, povedali – čo je to? Aký zvuk toho veľkého radostného kriku v tábore Hebrejov? A dozvedeli sa, že trúhla hospodinova prišla do tábora. Preto sa báli filištíni, lebo vraveli, Boh prišiel do tábora. A povedali, beda nám, lebo také niečo sa ešte nikdy nestalo doteraz. Beda nám, kto nás vytrhne z ruky tých slávnych bohov. To sú tí bohovia, ktorí byli egyptianov všelijakými ranami na púšti posilnite sa a buďte mužmi, filištíni. Aby ste neslúžili Hebrejom, ako oni vám slúžili. Ale buďte mužmi a bojujte. Aj bojovali filištíni. A Izrael bol porazený a utekali každý do svojho stánu. A porážka bola veľmi veľká. A padlo z Izraela 30 tisíc mužov peších. A truhla Božia bola vzatá a obidvaja synovia Éliho zomreli, Chofny a Pinchas. Zvesť o porážke v síle, pomsta Božia na Élio. Potom bežal nejaký muž z pokolenia Beniaminovho z bojišťa a prišiel do síla toho dňa a mal svoje rúcho roztrhnuté a svoju hlavu posypanú zemou. A keď prišiel, hľa Éli sedel na stolici pri ceste a vyzeral, lebo jeho srdce sa triaslo o truhlu Božiu. A človek prišiel, aby oznámil v meste, čo sa stalo. A kričalo s desením celé mesto a keď počul Éli hlas kriku, povedal, čo je to, aký nepokojný hukot. A človek sa ponáhľal a príduc oznámil to Élimu. A Élimu bolo 98 rokov a jeho oči boli zašli, takže nemohol vidieť. A človek povedal Élimu, ja som ten, ktorý som prišiel z bojišťa a ja som dnes utiekol z bojišťa. A mu povedal, čo sa to stalo, môj synu. A zvestovateľ odpovedal a riekol, Izrael uteká pred filištínmi, aj veľká porážka stala sa v ľudia, aj obaja tvoji synovia zomreli, Chofny a Pinchas, a truhla Božia je vzatá. A stalo sa, ako spomenul truhlu Božiu, že padol zo stolice nazad vedľa brány a zlomil si vezi i zomrel, lebo človek bol starý a ťažký a on súdil Izraela 40 rokov. A jeho nevesta, žena Pinchasova, bola tehotná, majúc porodiť. Tá, keď počula zvesť, a k tomu ešte i to, že vzali truhlu Božiu a že zomrel jej svokor, i jej muž sklonila sa a porodila, lebo prišli na ňu jej bolesti. A v ten čas, keď zomierala, vraveli jej ženy, ktoré stáli nad ňou, neboj sa, lebo si porodila syna, ale neodpovedala, ani si toho nevšímala. A nazvala chlapča Ichabod, niet slávy, lebo riekla, odsťahovala sa sláva z Izraela a k tomu bola vzatá i truhla Božia. A zomrel jej svokor i jej muž. Preto riekla, odsťahovala sa sláva z Izraela, pretože bola vzatá truhla Božia. 5. kapitola Truhla Božia u Filištínov tak teda Filištíni vzali truhlu Božiu a dopravili ju z Ebenézera do Aždóda. A Filištíni, vezmúc truhlu Božiu, dopravili ju do domu Dágonovho a postavili ju vedľa Dágona. No keď na druhý deň vstali Aždóďania skoro ráno, hľa Dágon ležal padlý tvárov obrátený k zemi pred truhlou hospodinovou. A vzali Dágona a postavili ho späť na jeho miesto. Ale keď opäť vstali skoro ráno na druhý deň, hľad Dágon zase ležal padlý, tvárov obrátený k zemi pred truhlou hospodinovou. A hlava Dágonova aj obedlane jeho rúk boli odrazené na prahu. Iba rybí driek Dágonov bol zostal na ňom. Preto nestúpajú kňazi Dágonovi ani nikto z tých, ktorí vchádzajú do domu Dágonovho, na prach Dágonov doď až do tohto dňa. A ruka hospodinova ťažko doliehala na Aždóďanov a hubil ich a byli ich vredmi, od a jeho okolie. Keď videli mužovia Aždóda, že je tak, povedali, nebude bývať truhla Boha Izraelovho u nás, lebo jeho ruka tvrdo dolieha na nás i nadá go na nášho Boha. A poslali posolstvo a zhromaždili k sebe všetky kniežatá Filištínov a povedali, čo urobíme s truhlou Boha Izraelovho? a odpovedali, nech sa prenesie trúhla Boha Izraelovho do Gáta. A tak preniesli trúhlu Boha Izraelovho ta. A stalo sa, keď ju preniesli, že ruka hospodinova bola proti mestu a spôsobila veľmi veľké zdesenie. A hospodin byl mužou toho mesta od malého až do veľkého a vyhadzovali sa im aj vredy. Preto poslali truhlu Božiu do Ekróna a stalo sa, ako prišla truhla Božia do Ekróna, že začali kričať Ekróňania a vraveli, dopravili k nám truhlu Boha Izraelovho, aby nás usmrtil i náš ľud. Preto poslali poslov a zhromaždili všetky kniežatá filištínov a povedali, odošlite truhlu Boha Izraelovho, nech sa navráti na svoje miesto, aby neusmrtila i nás, i nášho ľudu, pretože bolo smrteľné zdesenie v celom meste. Bola tam ruka Božia veľmi ťažká. A mužovia, ktorí nepomreli, boli bytí vredmi, takže krik mesta vystupoval až do neba. Šiesta kapitola Navrátenie trúhly Božej Izraelovi A trúhla hospodinova bola sedem mesiacov v kraji Filištínov. Vtedy povolali Filištíni kňazov a vešcov a povedali, čo máme urobiť s truhlou hospodinovou? Povedzte nám, ako ju pošleme späť na jej miesto. A oni povedali, ak odošlete truhlu Boha Izraelovho, neposielajte jej s prázdnym, ale na každý spôsob jej dáte obeď za previnenie, vtedy budete uzdravení a tak poznáte, prečo neúhla jeho ruka od vás. A pýtali sa, aká to má byť obeď za previnenie, ktorú jej máme dať. A oni odpovedali, podľa počtu kniežat filištínov dáte 5 zlatých vredov a 5 zlatých myší. Lebo jedná tá istá rana bola na nich na všetkých i na vašich kniežatách. A tak spravíte podoby svojich vredov a podoby svojich myší, ktoré kazia zem, a dáte Bohu Izraelovmu slávu. Snáď uľahčí svoju ruku a odníme ju z vás i z vašich bohov i z vašej zeme. Prečo by ste mali zatvrdiť svoje srdce, ako zatvrdili egyptiania i faraón svoje srdce? Či jazda nebolo tak, že keď vykonal na nich svoju moc, že ich prepustili a išli? A tak teraz vezmite a pripravte jeden nový voz a vezmite dve kojné kravy, na ktoré ešte nebolo vzložené jarmo, zapriahnite kravy do voza a ich telce zavrátite domov, aby neišli za nimi a vezmúc truhlu hospodinovu, dáte ju na voz. I tie zlaté nádoby, ktoré ste jej dali obeťou za previnenie sa, položíte do skrinky po jej strane a tak ju odošlete a pôjde. A pozorujte, ak pôjde cestou hore k svojmu územiu do B. Čemeša, vtedy bude zrejmé, že on nám učinil to veľké zlo. A ak nie, budeme vedieť, že nie jeho ruka sa nás dotkla. Náhodou sa nám to stalo. Vtedy mužovia urobili tak. Vzali dve kojné kravy a zapriahli ich do voza a ich telce zavreli doma. A truhlu hospodinovu položili na voz i skrinku, i zlaté myší, podoby svojich vredov. A kravy išli priamo cestou, hore cestou do Béče Meša. Jednou krajinskou cestou išli pozvoľna a ručali ani sa neuhli ani napravo, ani naľavo. A kniežatá filištínov išli za nimi až pochotár B. Čemeša. A B. Čemešania práve žali pšenicu na doline. A keď pozdvihli svoje oči, videli trúhlu a radovali sa tomu, že ju vidia. A voz prišiel na pole Jozú B. Čemešského a zastal tam. A bol tam veľký kameň. A poštiepúc drevo z voza a zabijúc kravy obetovali zápalnú obeď hospodinovi. A Leviti zložili truhlu hospodinovu, iskrinku, ktorá bola pri nej, v ktorej boli zlaté nádoby, a postavili na ten veľký kameň. A mužovia mesta B. Čemeša obetovali zápalné obete a bitné obete v ten deň hospodinovi. A keď to videlo petorok kniežat Filištínov, vrátili sa do ekróna toho istého dňa. Darí truhle, potrestanie zvedavcov. A toto boli tie zlaté vredy, ktoré dali filištíni obeťou za previnenie sa hospodinovi. Za aždód jeden, za gazu jeden, za aškalón jeden, za gát jeden, za ekrón jeden. Zlatých myší bolo podľa počtu všetkých miest filištínov, ktoré patrili tým piatim kniežatám, počnúc od ohradeného mesta až po otvorenú ves, až po ten veľký kameň ábel, na ktorý boli položili truhlu hospodinovu, a ktorý je tam až do tohto dňa na poli Jozu B. Čemešského. A hospodin zabil niektorých mužov z B. Čemeša, lebo nazerali truhly hospodinovej zo všetečnosti a pobil z ľudu 70 mužov z 50 tisíc mužov. A preto smútil ľud, že hospodin porazil tak mnohých z ľudu a spôsobil tak veľkú porážku. Vtedy povedali mužovia B. Čemeša, kto bude môcť obstáť pred hospodinom, týmto svetým bohom? A kde gukomu má ísť od nás hore? A poslali poslov k obyvateľom Kyriadiáriima s odkazom. Filištíni vrátili truhlu hospodinovu. Príďte a odneste ju k sebe hore. Siedma kapitola Truhla božia v Kyriadiáriime Vtedy prišli mužovia Kyriadiáriima a odniesli truhlu hospodinovu hore a vniesli ju do domu Abinadába na vršku a Eleazára, jeho syna, posvetili, aby strážil truhlu hospodinovu. A stalo sa, že od toho dňa, ktorého prišla truhla bývať do Kyriad Jearíma, prešlo mnoho dní a bolo toho 20 rokov a celý dom Izraelov žialil za hospodinom. A Samuel povedal celému domu Izraelovmu a riekol, ak sa celým svojím srdcom obraciate k hospodinovi, odstránte cudzích bohov zo svojho stredu i astarty a upravte svoje srdce k hospodinovi a slúžte jemu samému a vytrhne vás z ruky filištínov. Vtedy odstránili synovia Izraelovi Bálov i Astarty a slúžili samému hospodinovi. Izrael v Micpe. Porážka filištínov. Potom riekol Samuel. Zhromaždite celého Izraela do Micpy a budem sa modliť za vás, hospodinovi. A tak sa zhromaždili do Micpy a čerpajúc vodu vylievali pred hospodinom a postili sa toho dňa a povedali tam, zhrešili sme proti hospodinovi. A Samuel súdil synov Izraelových v Micpe. A keď počuli Filištíni, že sa zhromaždili synovia Izraelovi do Micpy, vyšli kniežatá Filištínov hore proti Izraelovi. A počujúc o tom synovia Izraelovi, báli sa Filištínov. A synovia Izraelovi povedali Samuelovi, Neprestaň za nás volať k Hospodinovi, nášmu Bohu, aby nás zachránil a vytrhol z ruky Filištínov. Vtedy vzal Samuel jedno jahňa, ktoré ešte salo, a obetoval ho celé zápalnou obeťou hospodinovi. A Samuel kričal k hospodinovi za Izraela a hospodin sa mu ozval. A stalo sa, kým obetoval Samuel tú zápalnú obeť, že Filištíni sa priblížili do boja proti Izraelovi. Ale hospodin zahrmel veľkým zvukom toho dňa nad Filištínmi a predesil ich a boli porazení pred Izraelom. A mužovia Izraelovi vyšli z Micpy a honili filištínov a bili ich až dolu po Bétkár. Eben Ezer, navrátené mestá. Vtedy vzal Samuel jeden kameň a postavil ho medzi Micpou a medzi Šenom a nazval jeho meno Eben Ezer, lebo riekol, až potiaľ to nám pomáhal hospodin. A filištíni boli zohnutí, ani neprišli viacej na územie Izraelovo a ruka hospodinova bola proti filištínom po všetky dni Samuelove. A tak sa navrátili mestá, ktoré boli vzali filištíni od Izraela Izraelovi, od Ekróna až po Gát. Aj ich územie vytrhol Izrael z ruky filištínov. A bol pokoj medzi Izraelom a medzi Amorejom. A Samuel súdil Izraela po všetky dni svojho života. A chodil z roka na rok a obchádzal Béth-el a Gilgal a Mitspu a súdil Izraela na všetkých týchto miestach. A navracoval sa do Rámy, lebo tam bol jeho dom a tam tiež súdil Izraela. A postavil tam hospodinový oltár. 8. kapitola. Ľud si žiada kráľa. A stalo sa, keď sa už bol Samuel zostarel, že ustanovil svojich synov za sudcov v Izraelovi a meno jeho prvorodeného syna bolo Joel a meno jeho druhého syna Abíjaš, ktorí boli sudcami v Béršebe. No jeho synovia nechodili po jeho cestách, ale sa podali za ziskom a brali úplatok a krivili súd. Vtedy sa zhromaždili všetci starší Izraelovi a prišli k Samuelovi do rámy a povedali mu, hľa, ty si už starý a tvoji synovia nechodia po tvojich cestách, ustanov nám teraz kráľa, aby nás súdil, ako je to u všetkých národov. No tá vec bola zlá v očiach Samuelových, keď hovorili, daj nám kráľa, aby nás súdil. A Samuel sa modlil hospodinovi. Ale hospodin riekol Samuelovi, Poslúchni na hlas ľudu vo všetkom, čo ti povedali. Lebo nie teba zavrhli, ale mňa zavrhli, aby som nekraľoval nad nimi. Podľa všetkých skutkov, ktoré robili od toho dňa, ktorého som ich vyviedol hore z Egypta až do tohto dňa, že ma opúšťali a slúžili iným bohom, tak robia oni i tebe. A tak teraz poslúchni na ich hlas. Lenže budeš dôrazne svedčiť proti nim a oznámiš im spôsob a právo kráľa ktorý bude kráľovať nad nimi. Samuel predkladá obyčaj kráľovu. A Samuel povedal všetky slová hospodinové ľudu, ktorý si žiadal od neho kráľa. Povedal, toto bude právo kráľa, ktorý bude kráľovať nad vami, bude brať vašich synov a postaví ich sebe k svojim vozom a urobí ich svojimi jazdcami a budú behať pred jeho vozom a učiní to na to, aby si narobil veliteľov nad tisícami a veliteľov nad pedesiatimi a na to, aby mu orali jeho role, žali jeho žnivo a robili jeho vojenné nástroje a výstroj pre jeho vozy. Vezme aj vaše céry, aby mu pripravovali masti, aby mu varili a piekli. Poberie i vaše najlepšie polia, vaše najlepšie vinice a vaše najlepšie olivnice a dá ich svojim sluhom a bude brať desatinu vášho semena a úrody vašich viníc a dá svojim dvoranínom a svojim sluhom. A taktiež vezme vašich najschopnejších sluhov a vaše najspôsobnejšie dievky a vašich najvýbornejších mládencov i vašich oslov a upotrebí ich pre svoju prácu. Desiatky bude brať z vášho stáda a vy mu budete sluhami a budete kričať toho dňa pre svojho kráľa, ktorého si zvolíte, ale neohlási sa vám hospodin toho dňa. Avšak ľud nechcel počuť nahlas Samuelov, ale povedali, nie, ale kráľ bude nad nami. A budeme aj my ako všetky iné národy a bude nás súdiť náš kráľ a vyjde pred nami a bude bojovať naše boje. A Samuel, vypočujúc všetky slová ľudu, rozpovedal ich hospodinovi a hospodin riekol Samuelovi, poslúchni na ich hlas a ustanovíš im kráľa. A Samuel povedal mužom Izraelovým, chodte každý do svojho mesta. 9. kapitola Saul hľadá oslice a bol nejaký muž z Beniamina, ktorému bolo meno Kíš, syn Abiela, syna Cerora, syna Bechorata, syna Afiacha, syna muža Beniaminovho, udatný muž zámožný. Ten mal syna, ktorému bolo meno Saul. Bol to statný mládenec a pekného vzhľadu, ani nebolo krásnejšieho muža medzi synmi Izraelovými ako on. Od svojho pleca hore bol vyšší od všetkého ľudu. A stratili sa Kíšovi, Saulovmu, otcovi oslice. A Kíš povedal Saulovi svojmu synovi, nože pojmi zo so sebou jedného z sluhov a zoberúca choď hľadaj oslice. Tak prešiel vrch Efraimov a prešiel zem Šalíša, ale nenašiel. Prešli aj zem Šálím, ale ich nebolo. A prešiel i zem Benjaminovu a nenašli. Keď potom prišli do zeme Cúfa, povedal Saul svojmu sluhovi, ktorý bol s ním, poď a vráťme sa, aby neupustil môj otec od oslíc a neobával sa o nás. A on mu povedal, hľa, prosím, v tomto meste je muž Boží a je to vysokoctený človek, všetko čokoľvek povie sa aj stane. Nože poďme teraz ta, možno, že nám oznámi našu cestu, ktorou by sme mali ísť. Na to riekol Saul svojmu sluhovi. Dobre, ale keď pôjdeme, čo donesieme človeku? Lebo chlieb sa už minul z našich kabiel, ani daru niet, ktorý by sme doniesli mužovi Božiemu. Čo máme? A sluha zase odpovedal Saulovi a riekol. Hľa, našla sa u mňa štvrtina šekla striebra. Dám to mužovi Božiemu a oznámi nám našu cestu. Predtým tak hovorieval človek v Izraelovi, keď išiel pýtať sa na niečo Boha. Poďte a pôjdeme k vidiacemu. Lebo prorokovi dnes hovorilo sa predtým vidiaci. A Saul riekol svojmu sluhovi, dobrá je tvoja reč, poď, ideme. A tak išli do mesta, v ktorom bol muž Boží. A keď išli svahom hore do mesta, našli nejaké dievčatá, ktoré boli vyšli von brať vodu a povedali im, či je tu niekde vidiaci? A oni im odpovedali a riekli, je, hľa, hen pred tebou, ponáhľaj sa teraz, lebo dnes prišiel do mesta, pretože dnes má ľud bytnú obeď na výšine. Ako vojdete do mesta, hneď ho nájdete. Prv ako vyjde na výšinu jesť, lebo ľud nebude jesť, dokiaľ nepríde, lebo on požehná bytnej obeti. A len potom budú jesť pozvaní. A tak teraz chodte hore, lebo práve teraz ho nájdete a išli hore do mesta. A keď prišli na prostred mesta, hľa Samuel im vychádzal oproti idúc na výšinu. Saul u Samuela A hospodin bol zjavil Samuelovi jeden deň prv, ako prišiel Saul a riekol – Zajtra o tomto čase pošlem k tebe muža zo zeme Benjaminovej, ktorého pomažeš za vojvodcu nad mojím ľudom Izraelom a zachráni môj ľud vyslobodiac ho z ruky filištínov, lebo som pohliadol na svoj ľud, pretože jeho krik prišiel ku mne. A Samuel uvidel Saula. A hospodin mu odpovedal, hľa, to je ten muž, o ktorom som ti povedal. Tento bude panovať nad mojim ľudom. Keď sa potom priblížil Saul Samuelovi v prostred brány, povedal, povedz mi prosím, kde je tu dom vidiaceho? A Samuel odpovedal Saulovi a riekol, ja som ten vidiaci. Výjdi predo mnou na výšinu a budete so mnou jesť dnes a ráno ťa prepustím a všetko, čo máš na srdci, ti oznámim. A o oslice, ktoré sa ti stratili toto dnes už tretí deň, sa nestaraj, lebo sa našli. A pre koho že je všetko najžiadostnejšie v Izraelovi? Či jazda nie pre teba a pre celý dom tvojho otca? Na to odpovedal Saul a riekol. Či nie som ja syn Beniaminov, ktorý je z najmenších pokolení Izraelových? A moja čeľaď je najmenšia od všetkých čeľadí pokolení Beniaminových? Prečo mi potom hovoríš také slovo? No Samuel pojal Saula i jeho sluhu a doviedol ich do izby a dal im najprednejšie miesto medzi pozvanými, ktorých bolo asi 30 mužov. A Samuel povedal kuchárovi, Nože daj diel, ktorý som ti dal, o ktorom som ti povedal, odlož ho u seba. A kuchár zdvihol plece a to, čo bolo na ňom, a položil pred Saula. A Samuel riekol, tú čo zostalo polož pred seba jec, lebo je to zachované k tejto chvíli pre teba, ako som povedal, povolal som ľud. A tak jedol Saul toho dňa so Samuelom a keď zišli z výšiny do mesta, hovorili so Saulom na postreší. A vstali skoro ráno. A stalo sa, keď vychádzala ranná zora, že zavolal Samuel na Saula na postrešie, povediac, vstaň a prepustím ťa. Vtedy vstal Saul a vyšli von obidvaja, on i Samuel. A keď prichádzali dolu na koniec mesta, povedal Samuel Saulovi, povedz sluhovi, aby pošiel pred nami a popošiel. A ty, doložil ešte, postoj tu chvíľu, aby som ti ohlásil slovo Božie. Desiata kapitola Samuel pomaže Saula za kráľa. Znamenia Vtedy vzal Samuel nádobku oleja, vylial na jeho hlavu a boskal ho a riekol. Či nie je tak, že ťa hospodin pomazal za vojvodcu nad svojim dedičstvom? Keď pôjdeš dnes odo mňa, nájdeš dvoch mužov pri hrobe Ráchelinom na území Benjaminovom v Celcachu, ktorí ti povedia, našli sa oslice, ktoré si chodila hľadať. A hľa, tvoj otec už nedbá o oslice, ale sa strachuje o vás a hovorí, čo urobím za svojho syna. A keď odídeš odtiaľ ďalej, prídeš k dubu tábora a tam sa stretnú s tebou traja mužovia, ktorí pôjdu hore k Bohu do Bétela – Jeden z nich ponesie troje kozliat, druhý ponesie tripecne chleba a tretí ponesie kožicu vína. Tí keď ťa pozdravia, dajú ti dva chleby a príjmeš z ich ruky. Potom prídeš na vršok Boží, kde je posádka filištínov. A stane sa, keď prídeš tá do mesta, že stretneš družinu prorokov, ktorí pôjdu z výšiny, a pred nimi pôjde harfa, Bubon, píšťala a citara a budú prorokovať a príde na teba duch hospodinov a budeš prorokovať s nimi a budeš premenený na iného muža. A keď sa ti dostanovia tieto znamenia, vtedy učiň to, čo práve nájde tvoja ruka, lebo je Boh s tebou. A zídeš predo mnou dolu do Gilgala a hľa, ja prídem tá dolu za tebou, aby som obetoval zápalné obete a taktiež, aby som obetoval bytné obete pokojné. Sedem dní budeš čakať, dokiaľ neprídem za tebou a potom ti oznámim, čo budeš robiť. A bolo, keď obrátil svoje plece, aby išiel od Samuela, že mu Boh premenil srdce na iné a dostanovili sa všetky tie znamenia toho dňa. Keď potom prišli tá navršok Boží, hľad družina prorokov išla proti nemu. Vtedy prišiel na neho duch Boží a prorokoval medzi nimi a stalo sa, že videli všetci, ktorí ho znali predtým, že hľa prorokuje s prorokmi. Preto hovoril ľud druh druhovi, čo sa to stalo synovi Kíšovmu. Či je i Saul medzi prorokmi? A ktorý si otiaľ odpovedal a riekol, a ktože je ich otcom? Preto sa stalo porekadlom, či vraj je i Saul medzi prorokmi? A keď prestal prorokovať, prišiel na výšinu. Saulov stríc. A Saulov stríc povedal jemu i jeho sluhovi, kde ste chodili? A on povedal, hľadať oslice. A keď sme videli, že ich niet, prišli sme k Samuelovi. A stríc Saulov povedal, povedz mi prosím, čo vám riekol Samuel? A Saul odpovedal svojmu strícovi, oznámil nám z istotou, že sa našli oslice, ale o veci kráľovstva mu nepovedal, o ktorom hovoril Samuel. Saul zvolený za kráľa. Kráľovské právo, pohrdači. Potom zvolal Samuel ľud k hospodinovi do a riekol synom Izraelovým, takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Ja som vyviedol Izraela hore z Egypta, a vytrhol som vás z ruky egyptianov a z ruky všetkých kráľovstiev, ktoré vás utiskovali. No a vy ste dne zavrhli svojho Boha, ktorý vám poskytoval spasenie, vyslobodzujúc vás zo všetkého vášho zlého a zo všetkých vašich úzkostí. A povedali ste mu, nie, ale kráľa ustanovíš nad nami. A tak teraz sa postavte pred hospodinom po svojich pokoleniach a po svojich tisícoch a keď bol kázal Samuel, aby pristúpili všetky pokolenia Izraelove, bolo zachytené pokolenie Benjaminovo. Potom kázal, aby pristúpilo pokolenie Benjaminovo po svojich čeladiach a bola zachytená čeľaď Matriho a bol zachytený Saul, syn Kíšov. Ale keď ho hľadali, nenašiel sa. Vtedy sa znova pýtali hospodina, či ešte príde sem ten muž. A hospodin riekol, hľa, schoval sa medzi batožinu. Vtedy bežali a vzali ho odtiaľ a postavil sa medzi ľud a bol vyšší od všetkého ľudu o výšku od svojho pleca a vyše. A Samuel povedal všetkému ľudu, či vidíte, koho si vyvolil hospodin? Lebo nie je nikoho jemu podobného vo všetkom ľude. Vtedy skríkol radosťou všetok ľud a povedal, nech žije kráľ. A Samuel hovoril ľudu právo kráľovstva, vpísal ho do knihy a položil pred hospodinom. Potom poslal Samuel všetok ľud každého do jeho domu. Aj Saul odišiel do svojho domu do Gibeji. A išli s ním niektorí statní mužovia, ktorých srdca sa dotkol Boh. Ale synovia Beliálovi, ničomní to mužovia povedali. A čože nám pomôže tento? a pohrdali ním, ani mu nedoniesli daru. Ale on bol pritom ako ten, kto nečuje. 11. kapitola Nachaš chce Jabešanom vyklať oči. Vojna Saulova odpúšťa pohrdačom. Potom vyšiel hore Nachaš Ammonský a položil sa táborom proti Jabeš Gileádu. A všetci mužovia Jabeša povedali Nachašovi, učiň s nami zmluvu a budeme ti slúžiť. Ale Nachaš Ammonský im povedal, takým spôsobom učiním s vami zmluvu, keď vám každému vykolem pravé oko a urobím to na pohanenie celého Izraela. Vtedy mu riekli starší Jabeša, daj nám sedem dní času, aby sme mohli rozoslať poslov do všetkých krajov Izraelových. Ak nebude nikoho, kto by nás zachránil, výjdeme von k tebe. A keď prišli poslovia do Gibej Saulovej, hovorili tie slová v uši ľudu. Tu všetci ľudia pozdvihli svoj hlas a plakali. A hľa, Saul prichádzal idúť za volmi z pola. A Saul povedal, čo je tomu ľudu, že plače? A porozprávali mu slová mužov z Jabeša. Vtedy prišiel duch Boží na Saula, keď počul tie slová a veľmi sa rozhneval. Potom vzal pár volov, rozsekali ich na kusy, rozposlal do všetkých krajov Izraelových po posloch a povedal, kto by nevyšiel von za Saulom a Samuelom, nech sa tak stane jeho volom. A strach hospodinov padol na ľud, a vyšli všetci ako jeden muž. A spočítali ich v bezeku, a bolo synov Izraelových 300 tisíc a mužov júdových 30 tisíc. Vtedy povedali poslom, ktorí boli prišli. Takto poviete mužom Jabeš Gileáda. Zajtra budete mať pomoc, keď bude najlepšie hriať slnko. A tak prišli poslovia. A keď to oznámili mužom Jabeša, radovali sa. A mužovia Jabeša povedali. Zajtra vyjdeme k vám a urobíte nám podľa všetkého toho, čo bude dobré vo vašich očiach. A stalo sa nasledujúceho dňa, že Saul rozdelil ľud na tri čaty a vošli do prostred tábora za rannej stráže a byli Amona až do horúčavy toho dňa. A bolo, že tí, ktorí pozostali, rozprchli sa tak, že ani dvaja z nich nezostali spolu. Vtedy povedal ľud Samuelovi. Kto je to? Kto to povedal, že či vraj Saul bude kráľovať nad nami? Dajte tých mužov a zabijeme ich. Ale Saul riekol, nikto nezomrie tohto dňa, lebo dnes učinil hospodin spasenie v Izraelovi. A Samuel riekol ľudu, poďte a pôjdeme do Gilgala a obnovíme tam kráľovstvo. A tak išiel všetok ľud do Gilgala a učinili tam Saula kráľom pred hospodinom v Gilgale. A obetovali tam bitné obete pokojné pred hospodinom. A radoval sa tam Saul, i všetci mužovia Izraelovi preveľmi. 12. kapitola Samuel obvinuje Izraela. Samuelova bezúhonnosť. A Samuel riekol všetkému Izraelovi, hľa, počul som na váš hlas vo všetkom, čo ste mi hovorili, a ustanovil som nad vami kráľa. A teraz hľa, kráľ chodí pred vami, a ja som sa zostarela a ošedivel som. A moji synovia hľa sú s vami a ja som chodil pred vami od svojej mladosti až do tohto dňa. Hľa, tu som. Vydajte svedectvo proti mne pred hospodinom a pred jeho pomazaným. Či vola som kedy vzal a či jeho osla som vzal? Alebo koho som kedy utiskoval? Komu som ublížil, alebo z čej ruky som vzal úplatok, aby som ním bol dal zaslepiť svoje oči? A vrátim vám. A povedali mu, neutiskoval si nás, ani si nám neublížil, ani si nevzal z ničej ruky ničoho. A ešte im riekol, hospodin je svetkom proti vám a svetkom jeho pomazaný tohto dňa, že ste nenašli v mojej ruke ničoho. A oni povedali, je svetkom. A Samuel riekol ľudu, hospodin je svetkom, ten, ktorý učinil Mojžiša i Árona a ktorý vyviedol vašich odcov hore z egyptskej zeme. Preto teraz stojte, aby som sa súdil s vami pred Hospodinom dotyčne všetkých spravodlivých skutkov Hospodinových, ktoré učinil s vami i s vašimi otcami. Potom, keď vošiel Jakob do Egypta a keď kričali vaši otcovia k Hospodinovi, poslal Hospodin Mojžiša a Árona a vyviedli vašich otcov von z Egypta a usadili ich na tomto mieste. Ale zabudli na Hospodina svojho Boha. A preto ich oddal do ruky Sizeru, veliteľa vojska v Chacore, a do ruky Filištínov a do ruky kráľa Moábov a bojovali proti ním. A kričali na hospodina a vraveli, zhrešili sme, lebo sme opustili hospodina a slúžili sme Báloma a Startám. A tak teraz nás vytrhni z ruky našich nepriateľov a budeme ti slúžiť. A hospodin poslal Jerubála a Bedána a Jeftu a Samuela, a vytrhol vás z ruky vašich nepriateľov na okolo a bývali ste bezpečne. Len ak sa budú báť hospodina, bude dobre. Tak teraz, hľa, tu je kráľ, ktorého ste si zvolili, ktorého ste si žiadali. A teda, hľa, hospodin ustanovil nad vami kráľa. Ak sa budete báť hospodina a budete mu slúžiť a budete poslúchať jeho hlas a nebudete sa vzpierať reči hospodinovej, a ak budete i vy, i kráľ, ktorý kráľuje nad vami kráčať za hospodinom, svojim Bohom, bude všetko dobre. Ale ak nebudete poslúchať hlasu hospodinovho a budete sa vspierať reči hospodinovej, vtedy bude ruka hospodinova proti vám i proti vašim otcom. I teraz teda stojte a vidzte tú veľkú vec, ktorú učiní hospodin pred vašimi očami. Či nie je dnes žatva pšenice? Budem volať k hospodinovi a dá, že bude hrmieť a bude padať dážď. A tak poznajte a vidzte, že je veľké vaše zlo, ktoré ste vykonali v očiach hospodinových žiadaci kráľa. Tak volal Samuel k hospodinovi a hospodin dal, aby hrmelo a aby padal dážď toho dňa. A všetok ľud sa veľmi bál hospodina i Samuela. Modlí sa za svojich služobníkov. Vtedy povedal všetok ľud Samuelovi, modli sa za svojich služobníkov, hospodinovi, svojmu Bohu, aby sme nezomreli, lebo sme pridali ku všetkým svojim hriechom i toto zlé, že sme si žiadali kráľa. A Samuel riekol ľudu, nebojte sa, vy ste pravda učinili všetko toto zlé, ale už len neodstupujte od Hospodina tak, aby ste ho nenasledovali, lež budete slúžiť Hospodinovi celým svojim srdcom. A neodstupujte od Hospodina, lebo by ste sa obrátili po márnosti, po veciach, ktoré neprospejú ani nevytrhnú, pretože sú márnosť. Lebo Hospodin neopustí svojho ľudu pre svoje veľké meno, pretože Hospodinovi sa zalúbilo učiniť vás sebe ľudom. Ale aj odo mňa nech je to preč, aby som zhrešil proti hospodinovi tým, že by som prestal modliť sa za vás, ale vás budem vyučovať dobrej ceste a priamej. Len sa bojte hospodina a slúžte mu v pravde celým svojim srdcom, lebo vedlen victe tie veľké veci, ktoré učinil s vami. Ale ak by ste predsa len robili zlé, zahyniete i vy, i váš kráľ. 13. kapitola Jonatán pobije posádku filištínov. Saul kráľoval rok a skutočne kráľoval iba dva roky nad Izraelom. A Saul si vybral tri tisíce mužov z Izraela, z ktorých bolo dva so Saulom v Michmase a na vrchu Bétela a tisíc bolo s Jonatánom v Gibeji Benjaminovej a ostatok ľudu rozpustil, každého do jeho stánu. A Jonatán pobil posádku filištínov, ktorá bola v Gibeji a počuli o tom filištíni. A Saul trúbil na trúbu po celej zemi, hovoriac, nech počujú hebrej. A celý Izrael počul, že vraj Saul pobil posádku Filištínov a že tým je aj Izrael zošklivený u Filištínov. A ľud bol zvolaný za Saulom do Gilgala. Vojna s Filištínmi. Saul obetuje všetečne. Izrael bez kováčov. Vtedy sa zhromaždili filištíni, aby bojovali s Izraelom. 30 tisíc vozov a 6 tisíc jazdcov a ľudu ako piesku, ktorý je na brehu mora čo do množstva. A výdúc hore rozložili sa táborom v Michmase na východ od Bét-Ávena. A mužovia Izraelovi videli, že im je úsko, lebo ľud bol utláčaný nepriateľom. A preto sa ľud poskrýval do jaskýň, do húštín, do skál, do hradov a do jám a niektorí Hebreji z druhej strany rieky prešli cez Jordán do zeme Gáda a Gileáda. A Saul bol ešte vždy Gilgale a všetok ľud sa triasol strachom, nasledujúc ho. A čakal tam sedem dní na ustanovený čas, ktorý ustanovil Samuel. Ale Samuel neprichádzal do Gilgala a ľud sa rozchádzal od neho. Vtedy povedal Saul, doneste mi sem zápalnú obeť a pokojné obete a tak obetoval zápalnú obeť. A stalo sa, keď už bol doobetoval zápalnú obeť, že tu hľa prišiel Samuel a Saul mu vyšiel oproti, aby ho pozdravil. Ale Samuel riekol, čo si to urobil? A Saul povedal, keď som videl, že sa ľud rozchádza odo mňa a že si ty neprišiel na ustanovený čas tých dní a že sa filištíni zhromaždili do Michma, sa povedal som, Teraz zídu filištíni proti mne do Gilgala. A tvári hospodinovej som ešte neuprosil, preto teda som sa premohol a obetoval som zápalnú obeď. A Samuel riekol Saulovi, bláznovstvo si vykonal. Neostríhal si prikázania hospodina svojho boha, ktoré ti prikázal, lebo teraz by bol hospodin pevne postavil tvoje kráľovstvo nad Izraelom, takže by bolo trvalo až na veky ale teraz neobstojí tvoje kráľovstvo. Hospodin si už vyhľadal muža podľa svojho srdca a hospodin mu prikáže, aby bol vojvodcom nad jeho ľudom, lebo si neostríhal toho, čo ti prikázal hospodin. Potom vstal Samuel a odišiel z Gilgala hore do Gibei Benjaminovej. A Saul spočítal ľud, ktorý sa nachádzal s ním a bolo ho okolo 600 mužov. A Saul a Jonatán, jeho syn, i ľud, ktorý sa nachádzal s nimi, dleli v Gibeji Benjaminovej a filištíni táborili v Michmase. Potom vyšiel z hubca z tábora filištínov v troch čatách. Jedna čata sa obrátila na cestu do Ofri, do zeme Šuala, druhá čata sa obrátila na cestu do Choróna. a tretia čata sa obrátila na cestu územia, ktoré hľadí na dolinu Cebojím napúšť. A kováč sa nenašiel v celej zemi Izraelovej, lebo filištíni boli povedali, aby si nenarobili hebrej mečov alebo kopí. Preto chodievali všetci Izraeliti dolu k filištínom ostriť každý svoje čerieslo, svoju motiku, svoju sekeru a svoj ríľ. Takým činom malo všetko štrbiny, čeriesla, motiky, trojrohé vidly, sekery, i pohonný osteň museli tam ísť napraviť. A tak bolo, že v deň boja nenašlo sa meča ani kopie v ničej ruke zo všetkého ľudu, ktorý bol so Saulom a s Jonatánom. Našlo sa iba pre Saula a pre Jonatána, jeho syna. A posádka filištínov vyšla k priechodu Michmasa. 14. kapitola Jonatán zbije posádku filištínov. A stalo sa jedného dňa, že riekol Jonatán syn Saulov, mládencovi, ktorý nosil jeho zbraň, poď, prejdime k posádke Filištínov, ktorá je tamto na druhej strane. Ale svojmu otcovi nepovedal o tom. A Saul dlel na konci Gibei pod granátovou jabloňou, ktorá bola v Migróne. A ľudu, ktorý bol s ním, bolo okolo 600 mužov. A Achiáš, syn Achitúba, brata Ichabóda, syna Pinchasa, syna Éliho, kniaza hospodinovho v síle, nosil efót. A ľud nevedel, že odišiel Jonatán. A medzi priechodmi, ktorými hľadal Jonatán možnosť prejsť na posádku filištínov, bola príkra skala ako zub z jednej strany priechodu a príkra skala ako zub z druhej strany priechodu. Meno jednej bolo Bócec, a meno druhej Sene. Jeden zub čnel od severu naproti Michmasu a druhý od juhu naproti Gabe. A Jonatán riekol mládencovi, ktorý nosil jeho zbraň, poď, prejdime k posádke týchto neobrezancov. Možno, že hospodin vykoná za nás, lebo však hospodinovi nie je ťažko zachrániť už či mnohom a či málom. A jeho zbrojnož mu povedal, učiň všetko, čokoľvek je v tvojom srdci. Obráť sa kam chceš, hľa budem s tebou podľa žiadosti tvojho srdca. A Jonatán riekol, hľa, my prejdeme k mužom a ukážeme sa im. Ak nám povedia takto, čakajte, až prídeme k vám, budeme stáť na svojom mieste a nepôjdeme hore za nimi. Ale ak povedia takto, poďte hore na nás, vtedy pôjdeme hore, lebo ich hospodin vydal do našej ruky a toto nám bude znamením. A teda sa ukázali obidvaja posádke filištínov. A filištíni povedali, hľa, tamto hebreji vychádzajú z dier, do ktorých sa boli ukryli. A mužovia posádky odpovedali Jonatánovi a jeho zbrojnošovi a riekli, poďte hore k nám a povieme vám niečo. Vtedy riekol Jonatán svojmu zbrojnošovi, poď za mnou hore, lebo ich hospodin vydal do ruky Izraelovej. A tak vyšiel Jonatán hore na svojich rukách a na svojich nohách, a jeho zbrojnož za ním. A padali pred Jonatánom. A jeho zbrojnož zabíjal za ním. To bola prvá porážka, v ktorej zabil Jonatán a jeho zbrojnož okolo dvaciatich mužov, asi ako na pol kuse poľa, ktorý zorie pár volov za deň. Na to povstal veľký strach, takže sa všetko triaslo v tábore, na poli i vo všetkom ľude. Posádka i ten zhubca sa tiež triasli strachom, takže sa chvela zem, lebo to bol strach od Boha. A Saulovi pozorovatelia videli v Gibeji Benjaminovej, že hľa množstvo sa rozplýva a že chodí ako v nejakom zmetku sem a ta. Saul porazí vojsko filištínov. Vtedy povedal Saul ľudu, ktorý bol s ním, Nože spočítajte mužstvo a vidzte, kto odišiel od nás. A keď spočítali, videli, že hľa nebolo Jonatána ani jeho zbrojnoša. A Saul povedal Achiášovi, donesem sem truhlu Božiu. Lebo truhla Božia bola toho dňa so synmi Izraelovými. A stalo sa, kým hovoril Saul kniazovi, že hrmot, ktorý bol v tábore filištínov, sa šíril viac a viac a rozmáhal sa a preto povedal Saul kňazovi nechaj tak. Vtedy sa hurtom zhromaždili Saul i všetok ľud, ktorý bol s ním, a prišli až k bitke. A tuhľa meč druha bol obrátený proti jeho druhovi a bol náramne veľký zmetok. A boli aj Hebreji vše za ktorí tiež prišli s nimi do tábora na okolo. Aj tí sa teraz obrátili, aby boli s Izraelom, ktorý bol so Saulom a s Jonatánom. A všetci mužovia Izraelovi, ktorí sa skrývali na vrchu Efraimovom, počuli, že utekajú filištíni a pripojili sa aj oni a stíhali ich v boji, bežiac tesne za nimi. Nezmyselný pôst od Saula tak zachránil hospodin Izraela toho dňa a boj sa pretiahol až za Bét Áven. A hoci boli mužovia Izraelovi ukonaní toho dňa, Saul zaviazal ľud prísahou, povediac, zlorečený muž, ktorý by jedol chlieb do večera, aby som sa pomstil na svojich nepriateľoch. A tak nikto zo všetkého ľudu neokúsil chleba. A všetok ľud zeme vošiel do lesa, kde bolo hojne medu na poli. A keď vošiel ľud do lesa, videl, že hľa tečie med. Ale nikto nesiahol svojou rukou k svojim ústam, lebo ľud sa bál prísahy. Ale Jonatán nepočul, keď zavezoval jeho otec ľud prísahou, a tak vystrel koniec svojej palice, ktorú mal vo svojej ruke, a omočil ho do plástu medu a obrátil svoju ruku k svojim ústam a rozsvietili sa jeho oči. Na to odpovedal, ktorý si z ľudu a riekol, tvoj otec veľmi zaviazal ľud prísahou a povedal, zlorečený muž, ktorý by dnes jedol chleba, hoci bol ľud ustatý. Na to riekol Jonatán, môj otec zarmútil zem. Nože, pozrite, že sa rozsvietili moje oči, keď som ochutnal trochu tohto medu. A čo by bolo bývalo len vtedy, keby sa bol dnes smelo najedol ľud z koristi svojich nepriateľov, ktorú našiel? lebo či by teraz nebola väčšia bývala porážka filištínov? A tak byli toho dňa s filištínou od Michmasa až do Ajalona. A ľud bol veľmi unavený. Preto sa ľud vrhol na korisť a naberúc drobného dobytka a volov a teliat porážal na zem a tak jedol ľud s krvou. Potom oznámili Saulovi a vraveli, hľa, Ľud hreší proti hospodinovi, lebo je s krvou. A povedal, dopustili ste sa nevernosti. Dovalte i ihneď ku mne veľký kameň. A zase povedal Saul, rozídite sa medzi ľud a povedzte im, dovedte ku mne každý svojho vola a každý svoje dobytča a zabíjajte tu a jedzte a nehrešte proti hospodinovi, jediac krvou a tak doviedol všetok ľud, každý vlastnoručne svojho vola tej istej noci a zabíjali tam. A Saul postavil oltár hospodinovi. To bol prvý oltár, ktorý postavil hospodinovi. Ľud vyslobodí Jonatána. A Saul povedal, nože zídime za filištínmi v noci a budeme lúpiť u nich až do ranného svetla a neponechajme z nich nikoho, a povedali, urob, čokoľvek sa ti vidí za dobré. Ale kniaz riekol, pristúpme prv sem k Bohu. A tak sa pýtal Saul Boha, či mám zísť za filištínmi? Či ich vydáš do ruky Izraelovej? Ale mu neodpovedal toho dňa. Vtedy povedal Saul, pristúpte sem všetci náčelníci ľudu a vyzvedte a vidzte, čím sa dnes vykonal tento hriech. Lebo akože žije hospodin, ktorý zachraňuje Izraela. Keby to bolo hoci pre Jonatána môjho syna, i ten zomrie. A nikto mu neodpovedal zo všetkého ľudu. Vtedy povedal všetkému Izraelovi, vy buďte na jednej strane a ja a Jonatán môj syn budeme na druhej strane. A ľud povedal Saulovi, urob, čo uznáš za dobré. A Saul povedal hospodinovi Bohu Izraelovmu, daj znať dokonale. A chytený bol Jonatána Saul a ľud vyšiel z toho. A Saul povedal, o medzi mnou a medzi Jonatánom, mojim synom. A postihnutý bol Jonatán. Vtedy povedal Saul Jonatánovi, povedz mi, čo si učinil. A Jonatán mu povedal a riekol, koncom palice, ktorú mám vo svojej ruke, som naozaj okúsil trochu medu. Nuž hľa, preto zomriem. A Saul odpovedal, nech tak učiní Boh a tak nech pridá, že istotne zomrieš, Jonatáne. Ale ľud povedal Saulovi, či má zomrieť Jonatán, ktorý spôsobil túto tak veľkú záchranu v Izraelovi? Kdeže by? Akože žije hospodin, nepadne vlas z jeho hlavy na zem, lebo veď s Bohom to učinil dnes. A tak vyslobodil ľud Jonatána a nezomrel. Vtedy odišiel Saul hore, nechajúc Filištínov, a Filištíni tiež išli na svoje miesto. Saul sa zvrhne. Jeho čelať. A Saul, zaujmúc kráľovstvo nad Izraelom, bojoval dookola proti všetkým svojim nepriateľom, proti Moábovi, proti synom Ammonovým, proti Edomovi, proti kráľom Coby, proti Filištínom a všade kamkoľvek sa obrátil páchalú krutnosť. Keď potom nadobudol moci, zbil Amalecha a tak vytrhol Izraela z ruky jeho lupiča. A synovia Saulovi boli Jonatán, Jišvi a Malkišua. A mená jeho dvoch dcér boli, meno staršej bolo Mérab a meno mladšej Míkoľ. A meno ženy Saulovej bolo Achinoam, dcéra Achimácova. A meno veliteľa jeho vojska bolo Abner, syn Néra, strýca Saulovho. Kíš otec Saulov a Nér, otec Abnerov, bol syn Abielov. A vojna bola krutá proti filištínom po všetky dni Saulove. A kde videl Saul nejakého muža udatného alebo silného, vzal ho k sebe. 15. kapitola Vojna Saulova proti Amalechovi Agag Saul zavrhnutý A Samuel riekol Saulovi, Mňa bol poslal hospodin, aby som ťa pomazal za kráľa nad jeho ľudom, nad Izraelom, a tak teraz počúvaj nahlas slov hospodinových. Takto hovorí hospodin zástupov. Pohliadol som na to, čo urobil Amalech Izraelovi, že mu položil úklad do cesty, keď išiel hore z Egypta. Preto teraz choď a zbiješ Amalecha. A zarieknúc ho na záhubu, vyhladíte všetko, čo má a nezlituješ sa nad ním, ale usmrtíš všetko od muža až po ženu, od odrastlého dieťaťa až po kojenca, od vola až po dobytča, od veľblúda až po osla. A Saul zvolal ľud a spočítal ho v Telajme, dvesto tisíc peších a desať tisíc mužov z Júdu. A tak prišiel Saul až k mestu Amalechovmu a postavil úklad v doline. A Saul povedal Kénitovi, odíďte, ustúpte, zídite dolu spomedzi Amalechického, aby som ťa nezahladil s ním, lebo veď si ty učinil milosrdenstvo so všetkými synmi Izraelovými, keď išli hore z Egypta. A tak uhol Kény spomedzi Amalecha. Vtedy porazil Saul Amalecha od Chavily, až potiaľ, ako ideš do Šúra, ktorý je naproti Egyptu a zajal Agaga, kráľa Amalechovho živého, a všetok ľud zahladil ostrým meča. Ale Saul i s ľudom zľutoval sa nad Agagom, i nad tým, čo bolo najlepšie z drobného stáda a z rožného statku a z krmného dobytka i z baranov, a vôbec nad všetkým, čo bolo najlepšie. A nechceli to zahladiť, dané pod kliatbu na záhubu, ale všetko, čo bolo ničomné a prašivé, zahladili. Preto stalo sa slovo hospodinovo k Samuelovi povediac. Ľutujem, že som ustanovil Saula za kráľa, lebo sa odvrátil odo mňa nenasledujúc ma a nevykonal mojich slov. A Samuel sa zapálil hnevom a kričal k hospodinovi celú tú noc. Potom vstal Samuel skoro a išiel ráno v ústrety Saulovi. A oznámili Samuelovi, že vraj Saul, prišiel na Karmel v Júdsku a hľa, postavil si tam pomník a obrátiať sa odtiaľ išiel ďalej a zišiel do Gilgala. A keď prišiel Samuel k Saulovi, povedal mu Saul, požehnaný ty hospodinovi, vykonal som slovo hospodinovo. Ale Samuel riekol, a akýže je to bľakot stáda v mojich ušiach, rúčanie volov, ktorý čujem. A Saul povedal, od Amalecha ich prihnali, pretože ľud ušetril čo najlepšie z drobného stáda i z volov, aby bolo čo obetovať hospodinovi tvojmu bohu, a ostatné sme dané pod kliatbu zahladili. Ale Samuel riekol Saulovi, nože dovol, aby som ti oznámil, čo mi hovoril hospodin tejto noci. A povedal mu, hovor. A Samuel riekol, či nie je tak, že keď si bol malý vo svojich očiach, že si bol učinený hlavou pokolení Izraelových? A hospodin ťa pomazal za kráľa nad Izraelom. Potom ťa hospodin poslal na cestu a povedal, choď a zahladíš tých hriešníkov a malecha a budeš bojovať proti nemu, dokiaľ ich celkom nevyhladíš. Nož prečo, že si neposlúchol nahlas hospodinov? Ale si sa vrhol na korist a učinil si to zlé v očiach hospodinových – na to povedal Saul Samuelovi. Veď som poslúchol nahlas hospodinov a išiel som cestou, ktorou ma poslal hospodin a doviedol som Agaga kráľa Amalechovho a Amalecha daného pod som zahladil. Ale ľud vzal z koristi drobné stádo a volí prvotinu daného podkliatbu, aby bolo čo obetovať hospodinovi tvojmu bohu v Gilgale. No Samuel riekol, či azda má hospodin takú záľubu v zápalných a iných obetiach bytných, ako aby niekto poslúchal na hlas hospodinov? Hľa poslúchať je lepšie ako obetovať a pozorovať na slovo hospodinovo, ako donášať tu k baranov. Lebo spúrnosť je taký hriech ako čarodejníctvo a svoj vôľa ako modlárstvo a bohovia. Pretože si ty zavrhol slovo hospodinovo, Zavrhol aj on teba, aby si nebol kráľom. Vtedy povedal Saul Samuelovi, zhrešil som, že som prestúpil rozkaz hospodinov i tvoje slová, lebo som sa bál ľudu a poslúchol som na ich hlas. Preto teraz odpust prosím môj hriech a vráť sa so mnou, aby som sa klaňal hospodinovi. Ale Samuel riekol Saulovi, Nevrátim sa s tebou, lebo si zavrhol slovo hospodinovo a pretože aj hospodin zavrhol teba, aby si nebol kráľom nad Izraelom. A keď sa obrátil Samuel, aby odišiel, chytil Saul krídlo jeho plášťa a odtrhlo sa. Vtedy mu riekol Samuel, hospodin otrhol kráľovstvo Izraelovo od teba dnes a dal ho tvojmu blížnemu, lepšiemu ako si ty ani nebude klamať väčšine trvajúci víťaz Izraelov, ako ani nebude želieť, lebo nie je človek, aby želel. A on povedal, zhrešil som, avšak ma prosím, predsa len teraz úcti pred staršími môjho ľudu a pred Izraelom a navráť sa so mnou, aby som sa klaňal hospodinovi tvojmu Bohu. A Samuel sa vrátil a išiel za Saulom. A Saul sa poklonil hospodinovi. Potom riekol Samuel – Dovedte ku mne Agaga, kráľa a ho. A Agak išiel k nemu vesele, lebo Agak povedal vo svojom srdci, už istotne uhla horkosť smrti. Ale Samuel riekol, ako tvoj meč osirotieval ženy pozbavujúcich detí, tak nech nad iné ženy osireje tvoja mater. A Samuel rosekal Agaga na kusy pred hospodinom v Gilgale. Potom odišiel Samuel do rámy a Saul odišiel hore do svojho domu do Gibej Saulovej. A Samuel nejšiel viacej vidieť Saula, ani ho nevidel až do dňa jeho smrti. Lebo Samuel žialil za Saulom. A hospodin ľutoval, že učinil Saula kráľom nad Izraelom. 16. kapitola Dávid pomazaný za kráľa A hospodin riekol Samuelovi. Až dokedy ty budeš žialiť za Saulom, keď som ho ja zavrhol, aby nekraľoval nad Izraelom? Naplň svoj roh olejom a poď, pošlem ťa k Izajmu Betlehemskému, lebo tam medzi jeho synmi som videl toho, ktorý mi bude kráľom. Na to povedal Samuel, ako ta pôjdem. Lebo keď počuje o tom, Saul zabije ma. A hospodin riekol, pojmeš zo sebou jalovičku a povieš, prišiel som obetovať hospodinovi. A pozveš Izaiho k obeti a ja ti dám vedieť, čo máš robiť a pomážeš mi toho, o ktorom ti poviem. A Samuel učinil to, čo hovoril hospodin a prišiel do Betlehema. A starší mesta sa predesili a vyšli mu v ústrety a riekli, či tvoj príchod znamená pokoj. A odpovedal, pokoj. Prišiel som obetovať hospodinovi. Posvette sa a pôjdete so mnou k obeti a posvetil aj Izaiho i jeho synov a pozval ich k obeti. A stalo sa, keď prišli, a keď uvidel Eliába, povedal, Dozajista je pred hospodinom jeho pomazaný. Ale hospodin riekol Samuelovi, nehľad na jeho peknú tvára na výšku jeho postavy, lebo som ho zavrhol. Lebo ja nehľadím na to, na čo hľadí človek. Pretože človek hľadí na to, čo je pred očami, ale hospodin Hľadí na srdce. A Izai zavolal Abinadába, dal mu, aby predstúpil pred Samuela a prešiel. A riekol, ani toho nevyvolil hospodin. A Izai dal prejsť Šammovi. A riekol, ani toho nevyvolil hospodin. A tak dal Izai prejsť siedmym svojim synom popred Samuela. Ale Samuel riekol Izai mu, niktorého z týchto si nevyvolil hospodin. Potom riekol Samuel Izajmu. či sú to už všetci tí mládenci? A on povedal, ešte pozostal najmladší, ktorý práve teraz pasie ovce. Na to riekol Samuel Izajmu: pošli hneď po neho a doveď ho, lebo nesadneme okolo stola, dokiaľ nepríde sem. A tak poslal po neho a doviedol ho. A šuhaj bol rumenný a pritom krásny hočí a peknej postavy. A hospodin riekol, vstaň, pomaž ho, lebo toto je on. Vtedy vzal Samuel roh z olejom a pomazal ho uprostred jeho bratov. A duch hospodinou zostúpil na Dávida a zostal na ňom od toho dňa a tak vše potom. A Samuel vstal a odišiel do rámy. Zlý duch napáda Saula. Dávid mu hrá a duch hospodinov odišiel od Saula a desil ho zlý duch poslaný od hospodina. Vtedy povedali služobníci Saulovi jemu, nože hľa, prosíme, desíťa zlý duch od Boha. Nech teda rozkáže náš pán svojim služobníkom tu pre tebou, aby vyhľadali muža, ktorý vie hrať na harfe, aby keď príde na teba zlý duch od Boha, hral svojou rukou a bude ti dobre. A Saul riekol svojim služobníkom – Nože mi teda vyhľadajte muža, ktorý dobre hrá a dovete ho ku mne. Vtedy odpovedal jeden z mládencov a riekol, hľa videl som syna Izaiho Betlehemského, ktorý vie hrať. A je to muž udatný a bojovný, rozumný čo do reči, človek krásnej postavy a hospodin je s ním. A Saul poslal poslov k Izajimu a odkázal mu, pošli mi Dávida svojho syna, ktorý je pri stáde. Vtedy vzal Izaj osla, chlieb a kožicu vína a jedno kozľa a poslal to po Dávidovi svojom synovi Saulovi. A tak prišiel Dávid k Saulovi a stál pred ním a veľmi si ho zamiloval a stal sa jeho zbrojnošom. A Saul poslal k Izajimu posla s odkazom Dovoľ prosím, aby stál Dávid predo mnou, lebo našiel milosť v mojich očiach a bývalo, že kedykoľvek napadol zlý duch od boha Saula. Dávid vzal harfu a hral svojou rukou a Saulovi sa uľahčilo a bolo mu dobre. A zlý duch odstúpil vtedy od neho. 17. kapitola Goliáš A filištíni zobrali svoje vojská do boja a zhromaždili sa pri sochu, ktoré patrí Júdovi, a položili sa táborom medzi Sochom a medzi Azékou, v Dammime. A zhromaždili sa aj Saul a synovia Izraelovi a položili sa táborom v doline Éla a zriadili sa do boja proti Filištínom. A Filištíni stáli na svahu vrchu z jednej strany a Izraeliti stáli na svahu vrchu z druhej strany a dolina bola medzi nimi. A vyšiel súbojník z vojska Filištínou, ktorému bolo meno Goliáš z Gátu. Vysoký bol šesť lakťov a 5. Na hlave mal medenú prilbu a oblečený bol v šupinatom pancieri, ktorý vážil 5000 šeklov medi. Na svojich nohách mal medené plechovice a medený štít medzi svojimi plecami a drevo jeho kopie bolo ako tkáčsky návoj a hrod jeho kopie vážil 600 šeklov železa a ten, ktorý nosil jeho veľký štít, išiel pred ním. A postaviať sa volal na bojové rady Izraelove a vravel im, načo ste vyšli postaviť sa do boja? Či nie som ja filištín a vy služobníci Saulovi? Vyberte si muža, ktorý by zišiel ku mne. Ak bude môcť bojovať so mnou a zabije ma, vtedy vám budeme zasluhou, a ak ja jeho premôžem a zabijem ho, budete vy nám zasluhov a budete nám slúžiť. A krome toho vravel Filištín, ja som dnes pohanil vojská Izraelove, nože mi teda dajte muža, aby sme sa spolu borili. Keď počul Saul a celý Izrael tie slová Filištína, zľakli sa a báli sa veľmi. A teda Dávid bol synom muža Efraťana, toho z Betlehema Júdovho, ktorému bolo meno Izai a ktorý mal osem synov. A človek žil za dní Saulových a bol už starý, pošli vekom medzi ľuďmi. A traja najstarší synovia Izaiho odíduc išli tiež za Saulom do boja. A mená jeho troch synov, ktorí boli odišli do boja, boli Eliáp, prvorodený, a prvý po ňom Abinadáb, a druhý Šamma. Dávid bol najmladší, a teda tí traja najstarší išli za Saulom. A Dávid odchádzaval a vše sa vrátil od Saula zase pás svojho otca do Betlehema. A Filištín prichádzaval blízko, skoro za rána a večer a postavoval sa tak 40 dní. Dávid navštívi bratov, vidí Goliáša. A Izai povedal Dávidovi svojmu synovi, Nože vezmi pre svojich bratov Efu tohoto praženého zrna a týchto desať chlebov a bež s tým do tábora za svojimi bratmi. A týchto desať čerstvých sírcov zanesieš veliteľovi ich tisíca a navštíviš svojich bratov a zvieš, ako sa majú a vezmeš ich záloh. Medzitým Saul, aj oni, i všetci mužovia Izraelovi boli v doline Éla, bojujúc s filištínmi. Vtedy vstal Dávid skoro ráno a zveriac stádo na strážneho vzal a išiel tak, ako mu prikázal Izai, a prišiel až k vozom a k vojsku, ktoré práve vychádzalo do šíku a kričalo do boja. A postavil sa do šíku Izrael i filištíni, šík proti šíku. Tu zanechal Dávid veci, ktoré zložil zo seba pri tom, ktorý strážil batožinu a bežal do vojska pripraveného do boja a príduť sta pýtal sa svojich bratov, ako sa majú. Ale kým on hovoril s nimi, túhľa prichádzal hore postredný súbojník, Goliáš filištínsky menom z Gátu, z bojovných hradov filištínov a zase hovoril slova ako tamtie a Dávid to počul. A všetci mužovia Izraelovi, keď uvideli muža, utekali pred ním a báli sa veľmi. Dávid chce ísť proti Goliášovi jeho nádej. A mužovia Izraelovi vraveli medzi sebou, či ste videli muža, ktorý to išiel sem hore? Lebo na to chodí sem hore, aby hanobil Izraela. A preto muža, ktorý by ho zabil, obohatí kráľ veľkým bohatstvom a dá mu svoju céru za ženu a učiní dom jeho otca slobodným v Izraelovi. Na to riekol Dávid mužom, ktorí stáli pri ňom a povedal, čože sa to učiní mužovi, ktorý zabije tohoto filištína a sníme pohanu z Izraela? Lebo ktože je ten neobrezaný filištín, že uvodí pohanu na vojska živého Boha? A ľud mu odpovedal tie isté slová a riekol, tak sa učiní mužovi, ktorý ho zabije. Ale počul to Eliá, by ho najstarší brat, keď hovoril s mužmi a nahneval sa na Dávida a povedal, prečo si zišiel sem? A na koho si nechal tých niekoľko oviec na púšti? Ja znám tvoju píchu a zlobu tvojho srdca, lebo si na to prišiel sem dolu, aby si videl bitku. A Dávid riekol, čože som teraz urobil? Či mi nebolo rozkázané? A Dávid obrátiaca od neho k inému pýtal sa to isté. A ľud mu odpovedal zase tak ako prv. A keď počuli ľudia slová, ktoré hovoril Dávid, oznámili to Saulovi, ktorý ho povolal k sebe. A Dávid riekol Saulovi, nech sa neľaká srdce človeka pre neho. Tvoj služobník pôjde a bude bojovať s tým filištínom. Na to povedal Saul Dávidovi, nebudeš môcť ísť proti tomu filištínovi, aby si bojoval s ním, lebo ty si iba mládenček a on je bojovník o svojej mladosti. Ale Dávid odpovedal Saulovi, Tvoj služobník bol pastierom svojho otca pri drobnom stáde a keď prišiel lev alebo medveď a niesol preč nejaké dobyča, ovcu alebo kozu zo stáda, vyšiel som za ním a bil som ho a tak som ho vytrhol z jeho tlamy. A keď sa oboril na mňa, chytil som ho za jeho bradu a bil som ho dotiaľ, dokiaľ som ho nezabil. I leva, i medveďa zabil tvoj služobník. A ten neobrezaný filištín bude ako jeden z nich – pretože hanobil vojská živého Boha. A ešte povedal Dávid, hospodin, ktorý ma vytrhol z moci leva a z moci medveďa, on ma vytrhne i z ruky toho filištína. Na to povedal Saul Dávidovi, choď a hospodin bude s tebou. Filištín Goliáš pohrda Dávidom. Vtedy obliekol Saul Dávida do svojich šiat, dal medenú prílbu na jeho hlavu a dal ho obliecť do panciera. A Dávid si pripásal jeho meč na jeho šaty a chcel ísť, lebo ešte nebol skúsil. Ale potom riekol Dávid Saulovi. Nemohol by som v tom ísť, lebo som neprivykol na to. A takto zložil Dávid zo seba. Ale vzal svoju palicu do svojej ruky a vybral si päť hladkých kameňov z potoka a vložil ich medzi pastierské náčinie, ktoré mal, a do kabely. A svoj prak si vzal do svojej ruky a tak sa blížil k Filištínovi a išiel aj Filištín a blížil sa pozvoľ na Dávidovi a muž, ktorý niesol jeho veľký štít, išiel pred ním. Keď potom pozrel Filištín a uvidel Dávida pohrdol ním, pretože bol iba mládenček, rumenný a krásnej postavy. A Filištín povedal Dávidovi, či som ja pes, že ideš ku mne s palicami? A Filištín zlorečil Dávidovi svojimi bohmi. A taktiež povedal Filištín Dávidovi, nože poď ku mne a dám tvoje telo nebeským vtákom a poľnej zveri. Na to riekol Dávid Filištínovi, ty ideš ku mne s mečom, s kopijou a so štítom. Ale ja idem k tebe v mene hospodina zástupov, v mene Boha vojsk Izraelových, ktorému si sa rúhal. Dneska ťa vydá hospodin do mojej ruky, a zabijem ťa, zotnem tvoju hlavu z teba, a dnes vydám mŕtve telá tábora Filištínov, nebeským vtákom a zemským šelmám. A tak zvedia celá zem, že má Izrael Boha. A zvie i celé toto zhromaždenie, že nie mečom ani kopijou zachraňuje hospodin, pretože bojí je hospodinou a vydá vás do našej ruky. Dávid zabije obra Goliáša. A stalo sa, keď potom povstal Filištín, išiel a blížil sa proti Dávidovi, poponáhľal sa Dávid a bežal smerom proti vojsku nepriateľa oproti Filištínovi. A v tom siahol Dávid svojou rukou do kapsy a vyňal stade kameň a hodiac ho prakom udrel Filištína do čela tak, že kameň zaviazol do jeho čela a padol na svoju tvár na zem. A tak premohol Dávid Filištína prakom a kameňom a uderiac Filištína zabil ho, keď aj nemal Dávid v ruke meča. A Dávid pobehol a postavil sa k Filištínovi, vzal jeho meč, vytiahol ho z jeho pošvy a zabil ho a utial ním jeho hlavu. A keď videli Filištíni, že zomreli ich najsilnejší, utekali. A mužovia Izraelovi a Júdovi povstali, kričali a honili Filištínov až potiaľ, kde prídeš do doliny, až k Ekróna. A tak padali ranení s Filištínov po ceste Šárajim a tak až po Gát a až po Ekrón. Keď sa potom navrátili synovia Izraelovi od prenasledovania Filištínov, ktorí ich tu stíhali, zrabovali ich tábor. A Dávid vzal hlavu Filištínovu, a doniesol ju do Jeruzalema a jeho zbraň zložil vo svojom stáne. A keď videl Saul Dávida, keď išiel von proti Filištínovi, povedal Abnerovi, veliteľovi vojska, Či je ten mládenec Abner? A Abner odpovedal, Akože žije tvoja duša kráľu, neviem. A kráľ povedal, Spýtaj sa ty, či je to šuhaj. Keď sa potom navracal Dávid od zabitia Filištína, pojal ho Abner a doviedol ho pred Saula a hlavu Filištínovu držal vo svojej ruke. A Saul mu povedal, či si ty syn mládenče? A Dávid odpovedal, syn tvojho služobníka Izaiho Betlehemského. 18. kapitola Jonatán si zamiluje Dávida. A stalo sa, keď dohovoril Saulovi, že duša Jonatánova sa pevne spojila s dušou Dávidovou, takže ho miloval Jonatán ako svoju vlastnú dušu. A Saul ho vzal k sebe toho dňa a nedal mu, aby sa vrátil do domu svojho otca. A Jonatán učinil spolu s Dávidom zmluvu, pretože ho miloval ako svoju vlastnú dušu. Jonatán si zvliekol plášť, ktorý mal na sebe, a dal ho Dávidovi i svoje rúcho, ba ešte i svoj meč, i svoje lučište, i svoj opasok. A Dávid išiel všade, kamkoľvek ho poslal Saul a rozumne si počínal. Preto ho ustanovil Saul nad vojakmi. A ľúbil sa všetkému ľudu i služobníkom Saulovým. Ženy ospevujú Dávida. Saul ho chce zo závisti prebodnúť. A stalo sa, keď prišli, keď sa navracal Dávid od zabitia Filištína, že vyšli ženy zo všetkých miest Izraelových, aby spievali i tanečnice v ústrety Saulovi kráľovi s bubnami vesele a s cymbalmi. A spievajúc odpovedali si hrajúce sa ženy navzájom a vraveli, Saul porazil svoje tisíce, ale Dávid svoje desatisíce. Vtedy sa veľmi nahneval Saul. A tá vec bola zlá v jeho očiach a povedal, Dávidovi dali desať tisíce a mne dali tisíce. Iného už netreba, len aby mu ešte pririekli aj kráľovstvo. Od toho dňa neprestal Saul krivým okom hľadieť na Dávida. A stalo sa druhého dňa, že zlý duch od Boha prišiel na Saula a preto zúril uprostred svojho domu a Dávid hral svojou rukou ako inokedy a kopia bola v ruke Saulovej. A Saul hodil kopiu a povedal, vrazím ju do Dávida, že ho prerazí, a to až do steny. Ale Dávid sa dva razy vyhnul pred ním. A Saul sa bál Dávida, pretože bol hospodin s ním a od Saula odišiel. Preto ho odstránil Saul od seba a ustanovil si ho za veliteľa tisíca a vychádzal a vchádzal pred ľudom. A Dávid si múdre počínal na všetkých svojich cestách a hospodin bol s ním. Keď potom videl Saul, že si počína veľmi múdre, bál sa ho. A celý Izrael i Júda milovali Dávida, pretože vychádzal a vchádzal pred nimi. Saul mu úkladne sľubuje Mérab. A Saul povedal Dávidovi, hľa moja staršia céra Mérab, tú ti dám za ženu, len mi buď chrabrým mužom a bojuj boje hospodinové. Ale Saul povedal sám u seba, nech nezomrie od mojej ruky, ale nech zomrie od ruky filištínov. A Dávid riekol Saulovi, kto som ja a čo je môj rod čeľať môjho otca v Izraelovi, aby som bol zaťom kráľovým? A stalo sa v tom čase, keď mala byť méra pcéra Saulova daná Dávidovi, že bola daná Adrielovi Mecholackému za ženu. Nástrahy s mlačou Míchalov, neobriesky filištínov. Ale Míchal, druhá céra Saulova, milovala Dávida, a keď to oznámili Saulovi, ľúbila sa mu tá vec. Lebo Saul povedal v sebe, dám mu ju, aby mu bola osídlom, a nech zomrie od ruky filištínov. A teda povedal Saul Dávidovi, toto už dvoma sa mi stávaš dnes zaťom. Saul rozkázal svojim služobníkom, Hovorte Dávidovi tajne a vravte, hľa, ľúbiš sa kráľovi a všetci jeho služobníci ťa majú radi. Buď teda zaťom kráľovým. A keď hovorili služobníci Saulovi tie slova v uši Dávidove, riekol Dávid, či sa vám to vidí takou ľahkou vecou stať sa zaťom kráľovým, keď ako vy dobre viete, som ja chudobný človek a opovržený? A služobníci Saulovi to oznámili jemu Saulovi a riekli, tak a tak hovoril Dávid. Na to povedal Saul, takto poviete Dávidovi. Kráľ si nežiada ženíchovho ho kúpneho, iba sto neobriezok od filištínov, aby bolo pomstené na nepriateľoch kráľových. Ale Saul zamýšľal spôsobiť to, aby Dávid upadol do rúk filištínov. A keď oznámili jeho služobníci tie slová Dávidovi, ľúbilo sa to Dávidovi byť zaťom kráľovým. A stalo sa to, čo sa ani nevyplnili obvyklé dni. Lebo Dávid vstal a išiel on i jeho mužovia a zabil s filištínou 200 mužov. A tak doniesol Dávid ich neobriesky a oddali ich v plnom počte kráľovi, aby bol zaťom kráľovým. A tak mu dal Saul Míchal svoju céru za ženu. A Saul videl a poznal, že je hospodin s Dávidom. A Míchal, céra Saulova, ho milovala. A Saul sa i ďalej, a to ešte väčšmi bál Dávida. A Saul bol nepriateľom Dávidovi po všetky dni. A kniežatá filištínov vychádzavali proti Izraelovi. A bývalo, že kedykoľvek vyšli, Dávid si rozumnejšie počínal od všetkých služobníkov Saulových. A takým činom stalo sa jeho meno veľmi drahým. 19. kapitola Jonatán sa zastáva Dávida. A Saul hovoril Jonatánovi, svojmu synovi a všetkým svojim služobníkom, aby zabili Dávida. Ale Jonatán, syn Saulov, mal veľmi rád Dávida. A Jonatán oznámil Dávidovi a riekol, Saul, môj otec, hľadá možnosť, aby ťa zabil. Preto teraz prosím, maj na seba pozor zajtra ráno a budeš sedieť v skríši a schováš sa. A ja vyjdem a budem stáť vedľa svojho otca na poli, na ktorom ty budeš, a ja budem hovoriť svojmu otcovi o tebe. A keď uvidím, čo bude, oznámim ti to. Tak hovoril Jonatán Saulovi svojmu otcovi dobré o Dávidovi a riekol mu, nech nehreší kráľ proti svojmu služobníkovi Dávidovi, lebo veď sa ničím neprehrešil proti tebe, a pretože to, čo robí, je tebe veľmi dobré a vystavia svoj život nebezpečenstvu, zabil Filištína a hospodin učinil veľké spasenie celému Izraelovi. Videl si to a radoval si sa. A tak prečo hrešíš proti nevinnej krvi chcúc zabiť Dávida bez príčiny? A Saul poslúchol hlas Jonatánov a Saul prisahal. Akože žije hospodin, nezomrie. Potom zavolal Jonatán Dávida a Jonatán mu oznámil všetky tie slová a Jonatán doviedol Dávida k Saulovi a bol pred ním ako vše predtým. A zase bola vojna. A Dávid vyšiel a bojoval proti filištínom a udrel na nich tak, že im spôsobil veľkú porážku a ostatní utiekli pred ním. Ale zase prišiel z lídu hospodinou na Saula, keď sedel vo svojom dome a mal svoju kopiu vo svojej ruke a Dávid hral rukou. Dávid znova napadnutý, Míchaľ ho zachráni. A Saul hľadal vraziť kopiu do Dávida, a to až do steny, ale sa vyhnul Saulovi a tak vrazil kopiu do steny. A Dávid utiekol a unikol smrti tej noci. A Saul poslal poslov do domu Dávidovho, aby ho striehli a ráno zabili. Ale to oznámila Dávidovi Míchaľ jeho žena a riekla. Ak nezachrániš útekom svojho života tejto noci, zajtra ťa zabijú. A tak spustila Míchaľ Dávida oblokom a odišiela, utiekol a zachránil sa útekom. Potom vzala Míchaľ modlu domácich bohov a vložila ju do postele a koziu kožušinu položila konča jej hlavy a prikryla rúchom. Keď potom poslal Saul poslov, aby vzali Dávida, riekla, je nemocný. Ale Saul znova poslal poslov, aby pozreli Dávida a riekol, doneste ho na posteli hore ku mne, nech ho zabijem. A keď prišli poslovia, túhľa v posteli modla domácich bohov a konča jej hlavy kozia kožušina. Vtedy povedal Saul Míchali, prečo si ma tak oklamala a pustila si môjho nepriateľa, aby ušiel? A Míchaľ odpovedala Saulovi, on mi povedal, pusti ma, lebo na čo ťa mám zabiť? Dávid u Samuela, proroci. A Dávid utekal a tak sa zachránil útekom a prišiel k Samuelovi do rámy a oznámil mu všetko, čo mu urobil Saul. Potom odišiel on i Samuel a bývali v Najote. Potom oznámili Saulovi, že hľa, Dávid je v Najote, v ráme. A Saul poslal poslov, aby vzali Dávida. A keď prišli a videli zhromaždenie prorokujúcich prorokov a Samuela stáť postaveného nad nimi, vtedy prišiel duch Boží na poslov Saulových a prorokovali aj oni. Keď to oznámili Saulovi, poslal iných poslov a prorokovali aj oni. A Saul poslal ešte aj tretích poslov, ale prorokovali aj tí. Napokon odišiel aj on sám do rámy a keď prišiel až k tej veľkej cisterne, ktorá je v séku, pýtal sa a vravel, kde je Samuel a Dávid? A kto si mu povedal, hľa v najote v ráme. A išiel ta do najota v ráme, ale prišiel aj na neho duch Boží a tak išiel pozvoľna a prorokoval, až prišiel do najota v ráme. A vyzliekol aj on svoje rúcho a tiež prorokoval pred Samuelom. A padol a ležal nahý celý ten deň a celú tú noc. Preto hovoria, či je i Saul medzi prorokmi. 20. kapitola Dohovor medzi Jonatánom a Dávidom Ich zmluva A Dávid utiekol z Najota v ráme a príduc vravel pred Jonatánom. Čo som urobil? Čo je mojou neprávosťou a čo mojim hriechom pred tvojím otcom, že hľadá moju dušu? A on mu povedal, to nech je preč od teba. Nezomrieš. Hľa, môj otec nerobí ničoho, ani veľkého, ani malého, bez toho, aby mi toho nepovedal. A prečože by teda skrýval môj otec túto vec predo mnou? Nie to. Ale Dávid ešte prisahal na to a riekol, tvoj otec vie veľmi dobre, že som našiel milosť v tvojich očiach, a preto si povedal, nech nezvie o tom Jonatán, aby ho to netrápilo. Ale akože žije hospodin a akože žije tvoja duša, tak isté je, že sotva je krok medzi mnou a medzi smrťou. Vtedy povedal Jonatán Dávidovi, čokoľvek povie tvoja duša, všetko ti urobím. A Dávid riekol Jonatánovi, hľa, zajtra bude nov mesiac a ja mám sedieť s kráľom, aby som s ním jedol, ale ma pusti, aby som sa skryl na poli až do tretieho večera. Ak ma tvoj otec bude naozaj postrádať a bude sa pýtať po mne, povieš mu, Dávid ma veľmi prosil, že by smel zabehnúť do Betlehema, do svojho mesta, lebo je tam výročná obeď za celú jeho rodinu. Ak povie takto, dobre, pokoj tvojmu služobníkovi. Ale keď sa nahnevá, vtedy vec, že má pevne umienené vykonať zlé. Ale učiníš milosť svojmu služobníkovi, lebo si uviedol svojho služobníka v zmluvu hospodinovu sám so sebou. No ak je na mne nejaká neprávosť, zabí ma ty, lebo na čo by si ma vodil až k svojmu otcovi? A Jonatán povedal, to nech je preč od teba. Lebo vedia, ak sa istotne dozviem, že môj otec má naozaj umienené zlé, aby prišiel na teba, či ti toho azda neoznámim. A Dávid riekol Jonatánovi: A kto mi oznámi, čo povie, alebo čo ti odpovie tvoj otec tvrdo? Na to povedal Jonatán Dávidovi: Poď, vyjdime von na pole. A tak vyšli obidvaja na pole. A Jonatán povedal Dávidovi, hospodin, boh Izraelov je svedok, že preskúmam svojho otca zajtra o tomto čase, alebo pozajtra. A keď hľa je dobrý na Dávida, nuž dobre vtedy pošlem k tebe a zjavím ti to. Tak nech učiní hospodin Jonatánovi a tak nech pridá. Keby sa ľúbilo môjmu otcovi uviezť na teba zlé, zjavím ti to a pošlem ťa preč a pôjdeš v pokoji. A potom nech je hospodin s tebou tak, ako bol s mojím mocom. A či ja zdají ty, ak ešte budem žiť, či ty neučiníš so mnou milosti hospodinovej, aby som nezomrel? A neutneš svojho milosrdenstva od môjho domu až na veky, a to ani vtedy, keď vytne hospodin nepriateľov Dávidových, každého z povrchu zeme? Tak učinil Jonatán zmluvu s domom Dávidovým a povedal, hospodin vyhľadá neprávosť z ruky nepriateľov Dávidových a ešte raz dal Jonatán prisahať Dávidovi vo svojej láske naproti nemu, lebo ho miloval ako svoju vlastnú dušu. A Jonatán mu povedal, Zajtra bude nov mesiac a môj otec sa bude pýtať po tebe, keď bude tvoje miesto prázdne. A na tretí deň zídeš rýchle a prídeš na miesto, na ktorom si sa bol skryl v deň činu a zostaneš pri kameni ázele a ja vystrelím tri šípy po jeho strane, strieľajúci do cieľa. A potom hľa pošlem chlapca a poviem, choď, nájdi šípy. Ak poviem chlapcovi, tu hľa šípy, sú sem bližšie od teba, vezmi to. Vtedy príď, lebo ti je pokoj a nie je nejakého nebezpečenstva, akože žije hospodin. Ale ak takto poviem mládencovi, tam hľa šípy, sú tam ďalej od teba, vtedy choď, lebo ťa prepustil hospodin. A čo do veci, o ktorej sme hovorili, ja a ty, hľa, hospodin bude svetkom medzi mnou a medzi tebou až na veky. Jonatán zvie o zlosti Saulovej. A tak sa skryl Dávid na poli a bola slávnosť dnou mesiaca a kráľ si sadol k pokrmu jesť. Kráľ sedel na svojej stolici ako inokedy, na stolici pri a Jonatán povstal a Abner si sadol vedľa Saula, a miesto Dávidovo zostalo prázdne. Ale Saul nehovoril toho dňa ničoho, lebo si povedal, niečo sa mu prihodilo. Asi nie je čistý, dozaista nie je čistý. A stalo sa na druhý deň, na druhý deň slávnosti nov mesiaca, keď zase len bolo prázdne miesto Dávidovo, že povedal Saul Jonatánovi svojmu synovi, prečo neprišiel syn Izaiho ani včera, ani dnes k jedlu. A Jonatán odpovedal Saulovi, Dávid si veľmi prosil odo mňa, aby smel zabehnúť až do Betlehema a povedal, pusti ma prosím, lebo máme rodinnú obeď bytnú v meste a sám môj brat mi prikázal, aby som prišiel. A teda, ak som našiel milosť v tvojich očiach, dovoľ prosím, aby som odbehol a videl svojich bratov. Preto neprišiel k stolu kráľovmu. Vtedy sa zapálil hnev Saulov na Jonatána a povedal mu, Ty, synu prevrátenej matere spúrnej, či ja neviem, že si si zvolil syna Izaiho na svoju hambu a na hambu nahotu svojej matere? Lebo po všetky dni, dokiaľ len žije syn Izaiho na zemi, nebudeš stáť pevne ani ty, ani tvoje kráľovstvo. Preto teraz pošli hneď a doveď ho ku mne, lebo je synom smrti. A Jonatán odpovedal Saulovi svojmu otcovi a riekol mu, prečo má zomrieť, čo urobil? Vtedy hodil Saul kopiu do neho, aby ho zabil. A Jonatán poznal, že jeho otec má pevne umienené zabiť Dávida. A Jonatán vstal od stola rozpálený hnevom a nejedol pokrmu toho druhého dňa slávnosti nov pretože bolestil pre Dávida, že ho potupil jeho otec. Jonatán pošle preč Dávida. A stalo sa nasledujúceho rána, že vyšiel Jonatán na pole, Načas dohovorený s Dávidom a malý chlapec išiel s ním. A povedal svojmu chlapcovi: Nože bež a nájdi šípy, ktoré vystrelím. A chlapec bežal a on vystrelil šíp tak, aby zaletel pred neho. A keď prišiel chlapec až k miestu šípa, ktorý vystrelil Jonatán, volal Jonatán za chlapcom a vravel: Vedie šíp tam ďalej od teba. A ešte volal Jonatán za chlapcom: Ponáhľaj sa, utekaj rýchle, nestoj. A chlapec Jonatánov pozbieral šípy a prišiel k svojmu pánovi. A chlapec nevedel o ničom. Len Jonatán a Dávid vedeli o veci. Potom dal Jonatán svoje zbranie chlapcovi, ktorého mal so sebou, a povedal mu, choď, zanes do mesta. A hneď ako odišiel chlapec, vstal Dávid od poludnej strany a padol na svoju tvár na zem a poklonil sa trikrát, a boskajúc jeden druhého plakali spolu, až Dávid veľmi plakal. Potom povedal Jonatán Dávidovi, choď v pokoji. A to, čo sme my obidvaja prisahali v mene hospodinovom, že hospodin bude svetkom medzi mnou a medzi tebou, a medzi mojím semenom a medzi tvojím semenom, nech stojí až na veky. A Dávid vstal a išiel. A Jonatán sa navrátil do mesta. 21. kapitola Dávid u kniaza Achimelecha. A Dávid prišiel do Nóba k Achimelechovi kniazovi. A Achimelech sa tak preľakol, že trasúci sa išiel v ústrety Dávidovi a riekol mu, prečo si len sám a prečo nie je nikoho s tebou? Dávid odpovedal Achimelechovi kniazovi, kráľ mi rozkázal nejakú vec a riekol mi, nech nikto nezvie ničoho o veci, pre ktorú ťa posielam a ktorú som ti rozkázal vykonať a služobníkom som nariadil, aby odišli na to a na to miesto. Preto teraz čo máš po ruke? Daj mi do ruky nejakých päť chlebov, alebo už čokoľvek, čo sa nájde. A kniaz odpovedal Dávidovi a riekol, nemám obecného chleba pod rukou. Je tu iba posvetný chlieb, ak sa mládenci zachovali aspoň od ženy. Na to odpovedal Dávid a riekol mu, nie, lež už predtým, ako som vyšiel, bola nám žena neprístupnou, a teda sú nádoby mládencov sveté. No, je to už aj ináč obecný spôsob. A čo ešte dnes? Bude svetý v nádobe. A tak mu dal kniaz sveté, lebo tam nebolo iného chleba, kromé chleba predloženia, ktoréto chleby boli odložené spred tváre hospodinovej, aby na ich miesto boli položené teplé chleby v deň, v ktorý boli tamtie vzaté ale bol tam nejaký muž zo so služobníkov Saulových toho dňa, ktorý sa tam bol v zhromaždení zdržal pred hospodinom a ktorému bolo meno Doek Edomejský, najmožnejší z pastierov, ktorých mal Saul. A Dávid povedal Achimelechovi, či nie je niekde pod tvojou rukou kopia alebo meč, lebo som nevzal ani svojho meča, ani inej svojej zbrane do svojej ruky, pretože bola vec kráľova súrna na to odpovedal kňaz. Meč Goliáša Filištínskeho, ktorého si zabil v doline Éla. Ten hľa je tu zavinutý v rúchu za Efodom. Ak si ten vezmeš, nuž vezmi si, lebo nie to tu iného, krome toho. A Dávid povedal, takého nie to, ako je ten. Daj mi ho. Dávid sa pretvaruje u Achyša. Potom vstal Dávid a utekal toho dňa pred Saulom a prišiel k Achišovi, kráľovi mesta Gát. A služobníci Achišovi povedali jemu Achišovi, či nie je toto Dávid, kráľ zeme? Či to nespievali tomuto v kolotancov, hovoriac, Saul porazil svoje tisíce, ale Dávid svoje desať tisíce? A Dávid si vzal tie slová k srdcu a bál sa veľmi Achiša, kráľa Gátu a preto zmeniať svoj rozum v ich očiach, robil sa bláznom, súdzi v ich ruke a čmáral po vrátach brány a púšťal svoje brzky dolu po svojej brade. Vtedy povedal Achíš svojim služobníkom, hľa vidíte, že človek blázni, prečo ste ho doviedli ku mne? Či ja zda nemám dosť bláznov, že ste doviedli tohoto, aby bláznil predo mnou? Či tento má vojsť do môjho domu? 22. kapitola Dávid v jaskyni Adullam a v Micpe Moábovej. A tak odišiel Dávid odtiaľ a zachránil sa útekom do jaskyne Adullam. A keď počuli o tom jeho bratia a celý dom jeho otca, zišli ta za ním. A zhromažďovali sa k nemu všetci takí, ktorí boli v nejakej úzkosti, ako aj všetci, ktorí boli zadlžení, i všetci, ktorí mali horkosť v duši a bol nad nimi vojvodcom a bolo s ním tak asi 400 mužov. Potom odišiel odtiaľ Dávy do Micpy Moábovej a riekol Moábskému kráľovi, dovoľ prosím, že by vyšli môj otec i moja matka von a bývali s vami, dokiaľ nezviem, čo mi učiní Boh. A doviedol ich pred Moábskeho kráľa a bývali s ním po všetky dni, dokiaľ bol Dávid na tom hrade. A prorok Gád povedal Dávidovi, nebývaj na hrade, choď a vojdi si do zeme Júdovej. A tak odišiel Dávid a prišiel do lesa Cháret. Doek osočí chimelecha. Ale počul o tom Saul, že sa zvedelo o Dávidovi a o mužoch, ktorí boli s ním. Vtedy sedel Saul v Gibeji pod stromom Tamariškou v ráme a jeho kopia bola v jeho ruke a všetci jeho služobníci stáli pred ním a Saul povedal svojim služobníkom, ktorí stáli pred ním, nože počujte synovia Jeminyho, či aj vám všetkým dá syn Izaiho polia vinice? Či všetkých vás ustanoví za veliteľov nad tisícami a za veliteľov nad stami? Že ste sa všetci sprisahali proti mne a nie je nikoho, kto by mi to zjavil, keď už i môj syn učinil zmluvu so synom Izaiho, a nie je nikoho z vás, kto by sa trápil nado mnou a kto by mi zjavil niečo o tom, že môj syn postavil môjho služobníka proti mne, aby mi úkladil, ako sa to dnes deje. Na to odpovedal dojek Edomejský, ktorý stál so služobníkmi Saulovými a riekol. Videl som syna Izaiho, že prišiel do Nóba Gachimelechovi, synovi Achitúbovmu. A dopytoval sa za neho hospodina, a dal mu potravu na cestu a dal mu i meč Goliáša Filištínskeho. Saul zavraždí Achimelecha a jeho čelať, Ebiatár. Na to poslal kráľ povolať Achimelecha, syna Achitúbovho ho kniaza i celý dom jeho otca, kniazov, ktorí boli v Nóbe a prišli všetci ku kráľovi. A Saul povedal, nože počuj, synu Achitúbov, a odpovedal, hľa, tu som, môj pane. A Saul mu povedal, prečo ste sa sprisahali proti mne, ty aj syn Izaiho, keď si mu dal chlieb i meč a dopytoval si sa za neho Boha, aby povstal proti mne a ukladil mi, ako sa to dnes deje. Vtedy odpovedal Achimelech kráľovi a riekol, a kde kto je medzi všetkými tvojimi služobníkmi taký verný ako Dávid? k tomu i zať kráľov, ktorý má prístup do tvojej tajnej rady a je ctený v tvojom dome. Či som sa azda len dnes teraz poprvé dopytoval za neho Boha? Taká vec nech je prečo do mňa. Nech neskladá kráľ nejakej takej veci na svojho služobníka nikde v celom dome môjho otca, lebo tvoj služobník nevedel o tom o ničom ničoho, ani malého, ani veľkého. Ale kráľ povedal... Istotne zomrieš, Achimelechu, ty i celý dom tvojho otca. A kráľ povedal behúňom, ktorí stáli pred ním, obráte sa a pobite kniazov hospodinových, lebo aj ich ruka je s Dávidom. A pretože vedeli, že uteká a nezjavili mi toho. Ale služobníci kráľovi nechceli vystrieť svoju ruku a oboriť sa na kniazov hospodinových. Vtedy povedal kráľ Doegovi, obráť sa ty a obor sa na kňazov. A Doeg Edomejský sa obrátil a sám sa oboril na kňazov a zabil toho dňa 85 mužov, ktorí nosili ľanový efot. Inób, mesto kňazov, zbil ostrým meča, pobijúc všetko i muža i ženu, odrastlé dieťa i kojenca, vola i osla i dobytča, všetko pobil ostrým meča. A zachránil sa útekom iba jediný syn Achimelecha, syna Achitúboho, ktorému bolo meno Ebiatár. A utiekol za Dávidom. A Ebiatár oznámil Dávidovi, že Saul pobil kniazov hospodinových. A Dávid riekol Ebiatárovi, vedel som toho dňa, lebo tam bol dojek Edomejský, že to istotne oznámi Saulovi. Ja som zapríčinil záhubu a uvalil ju na všetky duše domu tvojho otca. Zostaň u mňa. Neboj sa, lebo ten, kto bude hľadať moju dušu, bude hľadať tvoju dušu, lebo budeš chránený u mňa. 23. kapitola Dávid vyslobodí Kejlu Potom oznámili Dávidovi a riekli Hľa, filištíni bojujú proti Kejle a lúpia humná. Preto sa pýtal Dávid hospodina a povedal, či mám ísť a uderiť na tých filištínov? A hospodin riekol Dávidovi, choď, porazíš filištínov a zachrániš Kejlu. Ale mužovia Dávidovi povedali jemu Dávidovi, hľa, bojíme sa tu v Judsku a koľko viacej máme príčinu sa báť, keď pôjdeme do Kejly proti vojskám filištínov. Preto sa ešte raz pýtal Dávid hospodina, a hospodin mu odpovedal a riekol, vstaň, zídi do Kejly, lebo ja dám filištínov do tvojej ruky. A tak odišiel Dávid i jeho mužovia do Kejly a bojoval proti filištínom a zajal ich dobytok a uderiac na nich spôsobil im veľkú porážku a tak zachránil Dávid obyvateľov Kejly. Saul sa strojí na Dávida do Kejly. A stalo sa, keď utekal Ebiatár, syn Achimelechov, k Dávidovi do Kejly, že zišiel dolu Zefodom v ruke. Lež potom oznámili Saulovi, že Dávid vošiel do Kejly a Saul povedal, Boh ho zavrhol a vydal do mojej ruky, lebo sa zavrel vojdúc do mesta, ktoré má brány i závory. A Saul povolal všetok ľud do boja, rozkázal zísť do Kejly a obľahnúť Dávida i jeho mužov. Ale Dávid, zvediac, že Saul tajne strojí proti nemu zlé, riekol Ebiatárovi kniazovi, nože donesem efot. A Dávid riekol, hospodine Bože Izraelov, tvoj služobník počul celé istú zvesť o tom, že Saul hľadá prísť do keily skaziť mesto pre mňa. Či ma vydajú mužovia Kejly do jeho ruky? Či ozaj zíde Saul, ako počul tvoj služobník? Hospodine Bože Izraelov, oznám to prosím svojmu služobníkovi. A hospodin riekol, zíde. A ešte povedal Dávid, či vydajú mužovia Kejly mňa i mojich mužov do ruky Saulovej. A hospodin riekol, vydajú. Vtedy vstal Dávid i jeho mužovia okolo šesto mužov a vyšli z Kejly a išli kam išli. Potom oznámili Saulovi, že Dávid ušiel z Kejly a preto nechal tak a nevyšiel. Jonatán navštívi Dávida na púšti Zífe. A Dávid býval na púšti v pevných miestach a býval aj na vrchu na púšti Zífe. A Saul ho hľadal po všetky dni, ale Boh ho nevydal do jeho ruky. A Dávid videl, že Saul vyšiel hľadať jeho dušu a Dávid bol na púšti Zífe, v lese. Vtedy vstal Jonatán, syn Saulov, a odišiel k Dávidovi do lesa a posilnil jeho ruku v Bohu. A povedal mu, neboj sa, lebo ťa nenájde ruka Saula, môjho otca. Ale ty budeš kráľovať nad Izraelom a ja budem prvým po tebe. A vie to aj Saul, môj otec. A učinili obidvaja zmluvu pred hospodinom. A Dávid zostal v lese, a Jonatán odišiel späť do svojho domu. Zrada zífanov Dávid zachránený z vesťou Ale potom odišli zífani a hore k Saulovi do Gibeji a povedali, či sa Dávid neskrýva u nás na pevných miestach v lese na vršku Hachile, ktorý je z pravej strany púšte. Tak teraz podľa všetkej žiadosti svojej duše o, o kráľu, ako si praješ zísť, zídi, a našou vecou bude vydať ho do ruky kráľovej. A Saul povedal, požehnaný vy, hospodinovi, že máte ľútosť nado mnou. Nože teda chodte, pripravte ešte dôkladnejšie a vyzvete a prezrite jeho miesto, kam sa obráti jeho noha a kto ho tam videl, lebo mi povedali, že je veľmi chytrý. A teda len prezrite a zvedte všetky jeho skrýše, v ktorých sa skrýva, a potom sa vráte ku mne s istou vecou a pôjdem s vami. A stane sa, ak bude v zemi, že ho budem hľadať vo všetkých tisícoch júdových. A tak vstali a išli do Zífa pred Saulom. A Dávid a jeho mužovia boli na púšti Maóne, na rovine, po pravej strane púšte. A Saul odišiel i jeho mužovia hľadať. Ale keď to oznámili Dávidovi, zišiel zo skaly a býval na púšti Maone. A keď počul o tom Saul, honil Dávida po púšti Maone. Saul išiel po jednej strane vrchu a Dávida jeho mužovia išli po druhej strane vrchu. A Dávid sa ponáhľal újsť pred Saulom, lebo Saul a jeho mužovia obkľučovali Dávida a jeho mužov, aby ich zajali. Ale v tom prišiel posolu k Saulovi, ktorý hovoril, ponáhľaj sa a poď, lebo filištíni vtrhli do zeme. Vtedy sa vrátil Saul od prenasledovania Dávida a išiel proti filištínom. Preto nazvali to miesto skalou rozdelení. A Dávid, odíduc odtiaľ hore, býval v pevných miestach na púšti En Gedi. 24. kapitola Dávid v En Gedi Saul v jaskyni, Dávid ho ušetrí. A stalo sa, keď sa navrátil Saul od prenasledovania filištínov, že mu oznámili a riekli, hľa, Dávid je na púšti En Gedi. Vtedy pojal Saul so sebou tri tisíce mužov vybraných z celého Izraela a odišiel hľadať Dávida a jeho mužov na skalách kamzíkov. A prišiel goučím ohradám pri ceste, kde je jaskyňa, do ktorej vošiel Saul zakryť svoje nohy, kým Dávid a jeho mužovia sedeli v úzadí po stranách jaskyne. A mužovia Dávidovi povedali jemu Dávidovi, hľa, toto je deň, o ktorom ti riekol hospodin, hľa, ja dám tvojho nepriateľa do tvojej ruky a učiníš mu to, čo bude dobré v tvojich očiach. A Dávid vstal a odrezal potichu krídlo plášťa Saulovho. Lež potom bylo Dávida jeho srdce, pretože odrezal krídlo plášťa Saulovho. A riekol svojim mužom, nech ma hospodin zachráni od toho, aby som to mal učiniť svojmu pánovi, pomazanému hospodinovmu, vystrieť svoju ruku na neho, lebo je pomazaný hospodinou. A tak zabránil Dávid svojim mužom tými slovami a nedal im, aby povstali proti Saulovi. A Saul vstal, vyšiel z jaskyne a išiel svojou cestou. Potom vstali Dávid a výjdúc z jaskyne volal za Saulom a vravel Môj pane kráľu! A Saul sa obzrel späť. A Dávid sa zohol tvárou k zemi a poklonil sa. A Dávid riekol Saulovi, prečo počúvaš ľudské reči, keď ti hovoria, že hľadá Dávid hľadá tvoje zlé. Hľa dnes vidia tvoje oči, že ťa hospodin bol dnes vydal do mojej ruky v jaskyni. A vraveli mi, aby som ťa zabil, ale moje oko sa zľutovalo nad tebou a riekol som, nevystriem svojej ruky na svojho pána, lebo je pomazaný hospodinou. A môj oče, pozri aj, pozri krídlo svojho plášťa tu v mojej ruke, lebo že som odrezal krídlo tvojho plášťa a nezabil som ťa. Potom poznaj a vic, že nie je zlého v mojej ruke, ani prestúpenia, ani som sa ničím neprehrešil proti tebe a ty číhaš po mojej duši, aby si ju odňal. Hospodin nech súdi medzi mnou a medzi tebou. A hospodin nech ma pomstí na tebe, ale moja ruka sa ťa nedotkne. Ako hovorí dávne porekadlo, od bezbožných vychádza bezbožnosť. Ale hovorím, moja ruka sa ťa nedotkne. Veď za kým, že vyšiel král Izraelov? Kohože že honíš? Mŕtvého psa? Jednu blchu? Ale hospodin bude sudcom a bude súdiť medzi mnou a medzi tebou. A nech pohliadne a rozsúdi moju pru a nech ma vysúdi z tvojej ruky. A stalo sa, keď dohovoril Dávid tie slová Saulovi, že povedal Saul, či je to tvoj hlas, môj synu Dávide? A Saul pozdvihnul svoj hlas, plakal a povedal Dávidovi, spravodlivejší si ako ja, lebo ty si sa mi odplatil dobrým a ja som sa ti odplatil zlým. Lebo ty si to dnes ukázal tým, že si mi urobil dobré, tým, že ma hospodin bol vydal do tvojej ruky a nezabil si ma. Lebo keď nájde niekto svojho nepriateľa, či ho prepustí dobrou cestou ale hospodin nech ti odplatí dobrým za to, čo si mi vykonal tohoto dňa. A teraz hľa viem, že istotne budeš kráľovať a že v tvojej ruke bude stáť kráľovstvo Izraelovo. Tak teraz mi prisahaj na hospodina, že nevyplieníš môjho semena po mne a že nevyhladíš môjho mena z domu môjho otca. A Dávid prisahal Saulovi. Potom odišiel Saul do svojho domu a Dávida jeho mužovia odišli hore do pevnosti. 25. kapitola Samuel zomrel, poslovia Gnábalovi. A Samuel zomrel. A zhromaždil sa celý Izrael a smútili za ním a pochovali ho v jeho dome v ráme. A Dávid vstal a odišiel dolu na púšť Fáran. A bol nejaký človek v Máone, ktorého majetok bol na karmele a bol to veľmi veľký človek, ktorý mal tri tisíce oviec a tisíc kôs a strihal svoje ovce na karmele. Meno človeka bolo Nábal a meno jeho ženy Abigail. A bola to rozumná žena a krásna, ale človek bol tvrdý a zlostný vo svojich skutkoch a pochádzal z rodu Kálefovho. Keď počul Dávid na púšti, že Nábal strihá svoje ovce, poslal Dávid 10 mládencov a Dávid povedal mládencom, chodte hore na Karmel a zajdite k Nábalovi a pozdravte ho v mojom mene. A takto poviete, živému zdar a tebe pokoj i tvojmu domu pokoj i všetkému, čo máš pokoj. Teraz som počul, že máš strihačov, nuž tvoji pastieri boli s nami, neukrivdili sme im, ani sa im nič nestratilo po všetky dni, čo boli na karmele. Opýtaj sa svojich sluhov a povedia ti. Preto nech nájdu títo mládenci milosť v tvojich očiach, lebo sme prišli na dobrý deň. Daj, prosíme, to, čo nájde tvoja ruka svojim služobníkom a svojmu synovi Dávidovi. Keď ta prišli mládenci Dávidovi, hovorili Nábalovi podľa všetkých týchto slov v mene Dávidovom a utíchli. Nábal odbije poslov, sluha to povie Abigail. Na to odpovedal nábal služobníkom Dávidovi riekol Kto je Dávid a kto syn Izaiho? Dnes je mnoho sluhov, ktorí utekajú každý od svojho pána. A ľaľa, vezmem svoj chlieb, svoju vodu a svoje meso toho, čo som pobil pre svojich strihačov a dám to mužom, o ktorých neviem, odkiaľ sú. A mládenci Dávidovi sa obrátili na svoju cestu a navrátili sa a prišli a oznámili mu všetky tie slová. Vtedy riekol Dávid svojim mužom, pripášte každý svoj meč. A tak pripásali každý svoj meč. A pripásali Dávid svoj meč. A tak išlo hore za Dávidom asi 400 mužov a 200 ich zostalo pri batožine. Ale Abigail, žene Nábalovej, oznámil jeden mládenec z mládencov Nábalových a povedal, hľa, Dávid poslal poslov spúšte, blahoželať nášmu pánovi a on sa hnevivo osopil na nich a odbil ich. A tí mužovia k nám boli veľmi dobrí. A nebolo nám nijako ublížené, ani sme nestratili ničoho po všetky dni, čo sme chodili s nimi, keď sme bývali na poli. Múrom nám boli i v noci, i vodne po všetky dni, čo sme boli s nimi, pasúť stádo. Preto teraz vec a víc, čo urobíš, lebo už je hotové zlé na nášho pána i na celý jeho dom. A on je taký syn Beliala, že sa nedá s ním hovoriť. Rozumná Abigail zabráni nešťastiu. Vtedy sa ponáhľala Abigail a vzala 200 chlebov, dve kožice vína, 5 pripravených oviec, 5 satov praženého zrna, 100 zväzkov sušeného hrozna a 200 hrúd sušených fík a naložila to na oslov. A povedala svojim služobníkom, chodte napred, hľa, ja pôjdem za vami. Ale svojmu mužovi Nábalovi nepovedala o tom. A stalo sa, kým ona jazdiac na oslovi zostupovala na skrytom mieste z vrchu, že tuhľa i Dávid i jeho mužovia schádzali oproti nej a tak sa stretla s nimi. A Dávid bol povedal, iba na sklamanie som strážil všetko to, čo patrilo tomuto na púšti, takže sa nič nestratilo zo všetkého toho, čo bolo jeho a odplatil sa mi zlým za dobré. Tak nech učiní Boh nepriateľom Dávidovým a tak nech pridá ba doista neponechám zo všetkého toho, čo má do raného svetla ani močiaceho na stenu. A keď uvidela Abigail Dávida, poponáhľala sa a zosadla z osla a padla pred Dávidom na svoju tvár a poklonila sa až k zemi. A padnúc k jeho nohám, riekla, na mne, môj pane samej, nech leží tá neprávosť. A dovoľ prosím svojej dievke, aby hovorila v tvoje uši a počuj slova svojej dievky. Nech neobracia, prosí môj pán, mysle svojho srdca k tomu mužovi Beliála na nábala. Lebo aké je jeho meno, taký aj je. Nábal je jeho meno. A je bláznovstvo u neho. A ja, tvoja dievka, som nevidela služobníkov svojho pána, ktorých si bol poslal. A tak teraz môj pán, akože žije hospodin, a ako žije tvoja duša, že ti hospodin zabránil, aby si nevošiel do krvi, a aby ti nepomohla tvoja vlastná ruka. Preto teraz nech sú tvoji nepriatelia ako nábal i tí, ktorí hľadajú proti môjmu pánovi zlého. Nož teraz tento dar, ktorý doniesla tvoja služobnica svojmu pánovi, nech sa dá mládencom, ktorí chodia za môjim pánom. Odpusti prosím previnenie svojej dievky. Lebo hospodin istotne učiní môjmu pánovi stály dom, pretože môj pán bojuje boje hospodinové a zlé sa nikdy nenašlo pri tebe od počiatku tvojich dní. A keby aj povstal človek, aby ťa prenasledoval a hľadal tvoju dušu, nuž bude duša môjho pána zviazaná vo zväzku živýhu hospodina tvojho Boha. Ale dušu tvojich nepriateľov zahodí preč ako z praku. A stane sa, keď učiní hospodin môjmu pánovi všetko to dobré, o ktorom hovoril, že ho pošle na teba, a ustanoví ťa za vodcu nad Izraelom, nebude ti to na závadu. Ani to nebude na urážku srdca môjho pána, ako keby bol vylial nevinnú krv. Alebo keby si môj pán bol sám pomohol. Ale keď hospodin učiní dobre môjmu pánovi, rozpomenieš sa na svoju dievku. Na to riekol Dávid Abigail. Nech je požehnaný hospodin Boh Izraelov, ktorý ťa poslal dnes oproti mne. A požehnaný tvoj rozum, i ty požehnaná, ktorá si ma zdržala tohoto dňa, aby som nevošiel do krvi a aby mi nepomohla moja vlastná ruka. Ale akože žije hospodin Boh Izraelov, ktorý mi zabránil, aby som ti neurobil zlého, keby si sa nebola ponáhľala a prišla oproti mne, že by nebol pozostal nábalovi do ranného svetláni močiaci na stenu. A tak vzal Dávid z jej ruky to, čo mu doniesla a jej povedal. Choď v pokoji hore do svojho domu. Hľaď, počul som na tvoj hlas a ctím si tvoju osobu. Smrť nábalova. Dávid si vezme Abigail. Potom prišla Abigail k nábalovi a hľa mal hostinu vo svojom dome, ako býva hostina u kráľa. A srdce nábalovo sa rozveselilo v ňom a bol náramne opilý a nepovedala mu ničoho ani malého, ani veľkého, až bolo svetlo ráno. A stalo sa na druhý deň ráno, keď už bolo vyšlo víno z nábala a jeho žena mu oznámila, čo sa prihodilo, že zmrtvelo jeho srdce v ňom a on sa obrátil na kameň. A stalo sa tak asi o 10 dní, že hospodin udrel nábala a zomrel. Keď potom počul Dávid, že zomrel nábal, povedal – Požehnaný hospodin, ktorý rozsúdil pru môjho pohanenia, vyhľadajúc to z ruky nábalovej a zdržal svojho služobníka od zlého a zlosť nábalovu zhrnul hospodin späť na jeho hlavu. Potom poslal Dávid poslov a hovoril, Abigail, aby si ju vzal za ženu. A keď prišli služobníci Dávidovi Gabigail na karmel, hovorili jej a riekli, Dávid nás poslal k tebe a chce si ťa vziať za ženu. A ona vstanúc poklonila sa tvárou k zemi a riekla, hľa, nech ti je tvoja dievka za služobnicu umývať nohy služobníkov svojho pána. Potom sa ponáhľala Abigail a vstanúc sadla na osla i jej päť dievok, ktoré išli za ňou, a tak išla za poslami Dávidovými a bola mu ženou. Aj Achinoam si vzal Dávid z Izraela a boli mu obe ženy a Saul dal Míchale svoju céru ženu Dávidovu, Paltimu, synovi Lajšovmu, ktorý bol z Galíma. 26. kapitola Zífejský zradcovia A zase prišli Zífania k Saulovi do Gibej a povedali, či sa neskrýva Dávid na vršku Hachile naproti púšti? A Saul vstal, a zišiel na púšť Zív a s ním tri tisíce mužov vybraných z Izraela, aby hľadali Dávida na púšti Zífe. Saul sa rozložil táborom na vršku Hachile, ktorý je proti púšti pri ceste, a Dávid sa zdržoval na púšti a videl, že Saul prišiel za ním na púšť. Preto poslal Dávid vyzvedačov a zvedel, že Saul prišiel celé iste. Dávid v noci pri Saulovi a Dávid vstal a prišiel k miestu, na ktorom táboril Saul. A Dávid videl miesto, na ktorom ležal Saul, aj Abner, syn Nérov, veliteľ jeho vojska. A Saul ležal na mieste, obkolesenom vozmi, a ľud táboril vôkol neho. Vtedy odpovedal Dávid a riekol Achimelechovi Hetejskému a Abišajovi, synovi Ceruje, bratovi Joábovmu a riekol, kto pôjde so mnou dolu do tábora k Saulovi? a Abišaj povedal, ja pôjdem dolu s tebou. A tak prišiel Dávid a Abišaj k ľudu v noci. A hľa, Saul ležal a spal medzi vozmi a jeho kopia bola zabodnutá v zemi pri jeho hlave a Abner a ľud ležali vôkol neho. Vtedy riekol Abišaj Dávidovi, Boh zavrel dnes tvojho nepriateľa do tvojej ruky, preto teraz dovol, aby som ho prebodol kopiov až do zeme jedným razom a nebude treba, aby som ho bodol druhý raz. Ale Dávid riekol aby šajovi: nezahubol, lebo ktože by vystrel svoju ruku na pomazaného hospodinovho a bol by bez viny. A ešte riekol Dávid, akože žije hospodin, že len ak by ho udrel hospodin alebo ak by prišiel jeho deň a zomrel by, alebo ak by odišiel dolu do vojny a tam by zahynul. Ale ináč nech ma hospodin chráni od toho, aby som mal vystrieť svoju ruku na pomazaného hospodinovho. Preto teraz vezmi, prosím, kopiu, ktorá je pri jeho hlave i krčach na vodu a pôjdeme svojou cestou. A tak vzal Dávid kopiu i krčach na vodu pri hlave Saulovej a išli svojou cestou, a nevidel nikto, ani nezvedel, ani sa nezobudil, lebo všetci spali, pretože tvrdý spánok od hospodina padol na nich. Dávidov rozhovor so Saulom. Potom prešiel Dávid na druhú stranu a postavil sa na temene vrchu zďaleka, takže bolo veľké miesto medzi nimi. A Dávid volal na ľud a nábner a synanérov ho a vravel: Či sa zveža Abner? A Abner odpovedajúc riekol, kto si ty, ktorý voláš na kráľa? A Dávid riekol Abnerovi, či nie si ty muž? A kto je tebe rovný v Izraelovi? Nuž prečo, že si neostríhal svojho pána, kráľa? Lebo prišiel jeden z ľudu, aby zahubil kráľa tvojho pána. Nie je to dobrá vec, ktorú si vykonal. Akože žije hospodin, istotne ste synmi smrti, pretože ste nestrážili nad svojím pánom, nad pomazaným hospodinovým. A tak teraz pozri, kde je kopia kráľová a krčah na vodu, ktoré boli pri jeho hlave. Vtedy poznal Saul hlas Dávidova a povedal, či je to tvoj hlas, môj synu Dávide? A Dávid riekol, je to môj hlas, môj pane, kráľu. A ďalej povedal, prečo prenasleduje môj pán svojho služobníka? Lebo veď, čo som urobil, alebo čo zlého je v mojej ruke? Preto teraz počuj, prosím, môj pane, kráľu, slová svojho služobníka. Ak ťa hospodin naviedol na mňa, nech mu teda príjemne vonia obetný dar. Ale ak synovia človeka, zlorečení sú pred hospodinom, pretože ma zahnali dnes, aby som sa nemohol pridružiť k dedičstvu hospodinovmu a hovoria u seba, choď, slúž iným bohom. A preto teraz nech nepadne moja krv na zem, voľa kde preč od tváre hospodinovej. Lebo vyšiel král Izraelov, aby hľadal jednu blchu, aby ju honil, ako niekto honí jarabicu na vrchoch. Na to povedal Saul. Zhrešil som, navráť sa môj synu Dávide. Lebo ti už viacej neurobím zlého, za to, že dnes bola drahá moja duša v tvojich očiach. Hľa bláznivo som robil a blúdil som náramne. A Dávid odpovedajúc riekol, tu hľa kopia kráľova, nech prejde sem jeden z mládencov a vezme ju. A hospodin nech odplatí každému jeho spravodlivosť a jeho vernosť. Lebo ťa dnes bol vydal hospodin do mojej ruky, ale nechcel som vystrieť svoju ruku na pomazaného hospodinovho. A hľa, ako bola dnes veľkou tvoja duša v mojich očiach, tak nech je veľkou moja duša v očiach hospodinových a nech ma vytrhne zo všetkého súženia. Vtedy povedal Saul Dávidovi, buď požehnaný, ty môj synu Dávide, istotne aj učiníš a istotne zmôžeš. A tak išiel Dávid svojou cestou a Saul sa vrátil na svoje miesto. 27. kapitola Dávid sa utečie Gachišovi. Potom riekol Dávid vo svojom srdci, teraz tu predsa len jedného dňa zahyniem od ruky Saulovej, nezostáva mi nič dobrého, ale utečiem sa čím skôr do zeme Filištínov a Saul si zúfa nado mnou, takže ma prestane hľadať po všetkých krajoch Izraelových a tak ujdem jeho ruke. A Dávid vstal a prešiel on i šesto mužov, ktorí boli s ním, Gachišovi, synovi Maochomu, kráľovi Gátu a tak býval Dávid u Achyša v Gáte, on i jeho mužovia, každý so svojou domácnosťou, Dávid i jeho dve ženy, Achinoam Jezraelská a Abigail, žena niekdajšieho nábala Karmelská. Keď potom oznámili Saulovi, že Dávid utiekol do Gátu, nehľadal ho viacej. A Dávid riekol Achíšovi, ak som našiel milosť v tvojich očiach, nech mi dajú miesto v niektorom meste, v krajine, aby som tam býval. Lebo veď na čo má bývať tvoj služobník v kráľovskom meste s tebou? A tak mu dal Achyš toho dňa cyklak. A preto je cyklak majetkom judských kráľov až do tohoto dňa. A počet dní, ktoré býval Dávid v krajine Filištínov, bol rok a štyri mesiace. A Dávid odišiel hore i jeho mužovia, a vpadli na Gešúranou, na Geržanov, a na Amalechitov, lebo tie národy bývali v zemi, ktoré aj bývali od veku tam, ako ideš do Šúra až po egyptskú zem. A Dávid zbil zem a neponechal nažive ani muža, ani ženy, a pobral ovce, hovedá, oslov a veľblúdov, i rúcha, a vše sa navrátila prišiel Gachišovi. A Achíš mu povedal, kam ste to vpadli dnes? A Dávid povedal na južný kraj Judska a na južný kraj Jerachmélský a do južného kraja Kénitov. A Dávid neponechal živého ani muža, ani ženy, aby bol niekoho doviedol do gátu, lebo riekol, aby nepovedali na nás a neriekli, tak urobil Dávid. A taká bola vždy jeho obyčaj po všetky dni, čo býval v kraji Filištínov. A Achíš uveril Dávidovi a riekol – úplne sa zošklivil svojmu ľudu Izraelovi a bude mi sluhom navždy. 28. kapitola Vojna filištínov proti Izraelovi a stalo sa v tých dňoch, že filištíni zobrali svoje vojská do vojny, aby bojovali proti Izraelovi. A Achyš povedal Dávidovi, vec istotne, že pôjdeš so mnou von do tábora, ty aj tvoji mužovia. A Dávid riekol Achíšovi, preto teraz aj ty zvieš, čo učiní tvoj služobník. Na to povedal Achyš Dávidovi, preto ťa ustanovím za strážcu svojej hlavy po všetky dni. A Samuel už bol zomrel a smútil za ním celý Izrael a pochovali ho v ráme v jeho vlastnom meste. A Saul bol odstránil vešcov, ktorí vyvolávali duchov a vedomcov zo zeme a teda filištíni, zhromaždiať sa prišli a položili sa táborom v Šúneme. A Saul zhromaždil celého Izraela a položili sa táborom v Gilboe. Saul u Veštice A keď videl Saul tábor filištínov, bál sa a jeho srdce trnulo veľmi. Saul sa dopytoval hospodina, ale hospodin mu neodpovedal ani skrze sny, ani skrze urím, ani skrze prorokov. Potom povedal Saul svojim sluhom: Vyhľadajte mi ženu, ktorá má vešteckého ducha vyvolať mŕtvych, a pôjdem k nej a budem hľadať, dozvedieť sa skrze ňu. A jeho sluhovia mu povedali: Hľa žena, ktorá má vešteckého ducha, je Vendore. Vtedy sa preobliekol Saul, aby ho nepoznali a obliekol si iné rúcho a išiel on a dvaja mužovia s ním a prišli k žene v noci a povedal Veš ti mi prosím vešteckým duchom a vyvolaj mi hore toho, koho ti poviem. A žena mu riekla, pozri, ty vieš, čo urobil Saul, že vyplienil vešcov a vedomcov zo zeme. Prečo ty teda vrháš smečku na moju dušu, aby si ma pripravilo život? A Saul jej prisahal na hospodina a povedal: Akože žije hospodin, nestihne ťa trest za túto vec. Vtedy riekla žena: A koho že ti mám vyvolať? A povedal: Samuela mi vyvolaj hore. A keď uvidela žena Samuela, skrýkla veľkým hlasom a riekla Saulovi: Prečo si ma oklamal? Veci ty Saul. A kráľ jej povedal: Neboj sa. Ale čo vidíš? A žena odpovedala Saulovi, Bohov vidím vystupovať zo zeme. A zase jej povedal, akú má podobu. A riekla, vystupuje nejaký starý muž a je odjatý plášťom. Vtedy poznal Saul, že je to Samuel a skloniac sa tvárou k zemi poklonil sa. A Samuel riekol Saulovi, prečo ma nepokojíš, dajúc ma vyvolať hore. Na to povedal Saul, je mi veľmi úzko. Filištíni bojujú proti mne a Boh odstúpil do mňa, a neodpovedá mi už ani skrze prorokovanie, ani skrze sny. Preto som ťa zavolal, aby si mi oznámil, čo mám robiť. A Samuel odpovedal, A prečo, že sa ma ty pýtaš, keď odstúpil od teba hospodin a stal sa tvojim nepriateľom? Hospodin si učinil, ako hovoril skrze mňa lebo hospodin otrhol kráľovstvo od teba a vzal ho z tvojej ruky a dal ho tvojmu blížnemu Dávidovi. Lebo si neposlúchal hlasu hospodinovho a nevykonal si pále jeho hnevu na Amalechovi. Preto ti hospodin učinil túto vec tohoto dňa. A hospodin vydá s tebou aj Izraela do ruky filištínov a zajtra budeš ty i tvoji synovia so mnou. K tomu aj tábor Izraelov vydá hospodin do ruky Filištínov. Vtedy padol Saul náhle na celú dĺžku svojej postavy na zem a veľmi sa bál slov Samuelových. Ale nebolo v ňom ani síly, lebo nejedol chleba celý ten deň a celú tú noc. Veštica i sluhovia tešia Saula. Potom prišla žena k Saulovi a keď videla, že je veľmi predesený, riekla mu, hľa, tvoja dievka poslúchla tvoj hlas a položila som svoju dušu do svojej ruky a poslúchla som tvoje slová, ktoré si mi hovoril. Tak teraz poslúchni, prosím, aj ty hlas svojej dievky a dovoli, že by som ti predložila kúsok chleba a jedz, aby bolo v tebe sily, keď pôjdeš cestou. Ale on odoprel a povedal, nebudem jesť. Avšak prinútili ho jeho sluhovia i žena a tak poslúchol ich hlas. A vstanúc zo zeme, sadol si na postele. A žena mala v dome v stajni chované tela a ponáhľajúc sa zabila ho a vzala múky, zamiesila a napiekla z toho tenkých nekvasených chlebov a doniesla pred Saula a pred jeho sluhov a jedli. A potom vstali a odišli tej istej noci. 29. kapitola Filištíni vrátia Dávida A filištíni zhromaždili všetky svoje vojská do Aféku a Izrael táboril pri studni, ktorá je v Izraele. A kniežatá a filištínov išli ta postách a po tisícoch a Dávida jeho mužovia išli pozadu za chyšom. Ale veliteľi a filištínov povedali, čo tu robia títo hebrej. A Achyš odpovedal veliteľom filištínov, či nie je toto Dávid, služobník Saula, izraelského kráľa, ktorý bol so mnou toto už rok, alebo toto už roky? A nenašiel som na ňom ničoho od toho dňa, ako odpadol od Saula až do tohoto dňa. Ale veliteľi a Filištínov sa nahnevali na neho a veliteľi a Filištínov mu povedali, vráť toho muža, nech sa navráti na svoje miesto, kam si ho usadil, ale nech nejde s nami dolu do boja, aby sa nám nestal v boji protivníkom lebo veď čím si bude môcť tento získať priazeň svojho pána? Či jazda nie je hlavami tých mužov? Či nie je toto Dávid, ktorému spievali v kolotancoch a vraveli, Saul porazil svoje tisíce, ale Dávid svoje desať tisíce? Vtedy povolal Achyš Dávida a povedal mu, akože žije hospodin, statočný si a ľúbi sa mi tvoje vychádzanie i tvoje vchádzanie so mnou do vojska lebo som nenašiel na tebe ničoho zlého od toho dňa, ktorého si prišiel ku mne až do tohoto dňa. Ale sa nelúbiš knieža tam. Preto teraz vráť sa a choď v pokoji, aby si neučinil zlého v očiach kniežat filištínov. Na to riekol Dávida Chyšovi, a čože som urobil? A čo si našiel na svojom služobníkovi, počnúc od toho dňa, v ktorom som bol poprvé pred tebou, až do tohoto dňa, že nemám ísť a bojovať proti nepriateľom svojho pána kráľa. Ale Achyš odpovedala riekol Dávidovi, viem, lebo si dobrý v mojich očiach ako aniel Boží, lenže veliteľi a filištínov riekli, nepôjde vraj s nami hore do boja. Preto teraz vstaň skoro ráno i sluhovia tvojho pána, ktorí prišli s tebou, a teda keď vstanete skoro ráno a bude vám svetlo, chodte. A tak vstal Dávid skoro ráno, on i jeho mužovia, aby odišiel za rána, aby sa navrátil do zeme Filištínov. A Filištíni išli hore do Izraela. 30. kapitola Dávid pobije lúpežných a malechitov. A stalo sa, keď prišiel Dávid i jeho mužovia do Cyklagu na tretí deň, že videl, že Amalechiti vtrhli do južného kraja i do cyklagu a zbili cyklag a spálili ho ohňom. A zajali ženy, ktoré boli v ňom, i všetko od malého až do veľkého. Nezabili nikoho, ale ženúc odviedli a išli svojou cestou. A keď prišiel Dávida a jeho mužovia k mestu, videl, že hľa je spálené ohňom a že ich ženy, ich synovia a ich céry sú odvedené do zajatia. Vtedy pozdvihol Dávid i ľud, ktorý bol s ním svoj hlas, a plakali, až už nebolo v nich viacej sily plakať. Zajaté boli aj obe ženy Dávidove, Achinoam, Izraelská i Abigail, predtým žena Nábala Karmelského. A Dávidovi bolo veľmi úzko, lebo ľud hovoril, aby ho ukameňovali, pretože horkým žiaľom bola naplnená duša všetkého ľudu, lebo každý žialil nad svojimi synmi a nad svojimi cérami. Ale Dávid sa posilnil v hospodinovi svojom bohu. Potom riekol Dávid Ebiatárovi, kniazovi, synovi Achimelechovmu, dones mi prosím efot. A Ebiatár doniesol efot k Dávidovi. A Dávid sa dopytoval hospodina a povedal, či mám prenasledovať tú rotu a či ju dostihnem a riekol mu, prenasleduj, lebo istotne dostihneš a istotne vytrhneš. A tak išiel Dávid, on i šesto mužov, ktorí boli s ním, a prišli až k potoku Besor, kde tí ostatní zanechaní zastali. Ďalej prenasledoval iba Dávid a 400 mužov. Zastalo 200 mužov, ktorí ustali tak, že nevládali prejsť potok Besor a našli nejakého egyptského muža na poli, ktorého doviedli k Dávidovi a dali mu chleba a zjedol, a aj sa mu dali napiť vody. A tiež mu dali kus hrudy, sušených fík i dva zväzky sušeného hrozna. A keď pojedol, navrátil sa k nemu jeho duch, lebo nejedol chleba ani nepil vody už tri dni a tri noci. A Dávid mu riekol, čí si ty a odkiaľ si? a odpovedal, som egyptský mládenec, sluha amalechického muža. A môj pán ma zanechal, lebo som chorý toto už tretí deň. Boli sme vpadli do južného kraja Keréťanov i na územie, ktoré patrí Judsku, i na južnú stranu Kálefovu, a cyklak sme spálili ohňom. A Dávid mu riekol, či ma zavedieš dolu k tej rote? A on povedal, prisahaj mi na Boha, že ma nezabiješ a že ma nevydáš do ruky môjho pána, potom ťa zavediem dolu k tej rote. A zaviedol ho. A hľa práve sa boli rozložili po tvári celej zeme, jediac a pijúc, a slávili pre všetku tú veľkú korisť, ktorú vzali zo zeme filištínov i zo zeme júdovej. A tak ich byl Dávid od mraku až do večera druhého dňa. A neušiel nikto z nich, krome 400 mladých mužov, ktorí vysadli na veľblúdov a utiekli. A Dávid vytrhol všetko, čo boli vzali, a malech. Aj obe svoje ženy vytrhol Dávid. Ani im nič nechýbalo, ani malé, ani veľké, ako ani nechýbal nikto zo so synov, ani z dcer. Nechýbalo ani z koristi, ani vôbec nič z toho, čo im boli vzali. Všetko dopravil Dávid späť. A Dávid vzal všetko drobné stádo, ovce a kozy i hovedá, a tí, ktorí išli pred tým dobytkom, vraveli, toto je korisť Dávidova. Mužovia Beliála chcú korisť len pre seba. Keď potom prišiel Dávid k tým 200 mužom, ktorí boli tak ustali, že nevládali ísť za Dávidom a ktorých boli zanechali pri potoku Besore, tí vyšli v ústrety Dávidovi a v ústretí ľudu, ktorý bol s ním a Dávid pristúpil k ľudu a pozdravil ho. Ale všetci mužovia zlí a beliálsky s mužou, ktorí boli išli s Dávidom, odpovedali a riekli, pretože neišli s nami, nedáme im z koristi, ktorú sme vytrhli, iba čo každému dáme jeho ženu a jeho synov, a tak nech si odvedú a idú. Ale Dávid riekol, nerobte tak, moji bratia, s tým, čo nám dal hospodin, ktorý nás ostríhal a dal tú rotu lupičov, ktorá bola prišla na nás do našej ruky. Lebo veď kto by vás poslúchol v tejto veci? Ale aký diel bude toho, ktorý išiel dolu do boja, taký bude i diel toho, ktorý strážia cedel pri batožine. Rovnako sa rozdelia. A takto bývalo od toho dňa i potom. A učinil to zákonom a obyčajov Izraelovi až do tohoto dňa. Dávid pošle z koristi priateľom. A keď prišiel Dávid do cyklagu, poslal z koristi starším Judska svojim priateľom a odkázal – Hľa pre vás požehnanie, dar to z koristi vzatej od nepriateľov hospodinových. Tým, ktorí boli v Bétele, tým, ktorí v Rámotné Négebe a tým, ktorí v Jatýre, tým, ktorí v Aroére, tým, ktorí v Sifemóte, tým, ktorí v Eštemoe, tým, ktorí v Rachále, tým, ktorí v mestách Jerachmélovcov, tým, ktorí v mestách Kényho, tým, ktorý v Chorme, tým, ktorý v Chor Ašane, tým, ktorý v Atachu, tým, ktorý v Hebrone a všetkým miestam, po ktorých chodil Dávid, on i jeho mužovia. 31. kapitola Porážka Izraelova, smrť Saulova a jeho synov a filištíni bojovali proti Izraelovi a mužovia Izraelovi utekali pred filištínmi a padali pobytí na vrchu Gilboe. A filištíni stíhali Saula a jeho synov ženúca tesne za nimi. A tak zabili filištíni Jonatána, Abinadába a Malkišu, synov Saulových. A teda tiež boja sa obrátila proti Saulovi. A keď nadišli na neho strelci, mužovia s lukmi, Veľmi sa triasol pred tými strelcami. Vtedy riekol Saul svojmu zbrojnošovi, vytiahni svoj meč a prebodni ma ním, aby neprišli títo neobrezanci a neprebodli ma oni a neurobili si zo mňa posmechu. Ale jeho zbrojnož nechcel, lebo sa bál veľmi. Vtedy pochytil Saul meč a naľahol na ne. A keď videl jeho zbrojnoš, že zomrel Saul, naľahol aj on na svoj meč a zomrel s ním – a tak zomrel Saul a jeho traja synovia a jeho zbrojnoš, i všetci jeho mužovia toho dňa spolu. A keď videli mužovia Izraelovi, ktorí boli na druhej strane doliny, ako aj tí, ktorí boli za Jordánom, že utekajú mužovia Izraelovi, a že zomrel Saul i jeho synovia, opustili tie mestá a tiež utekali. A prišli filištíni a bývali v nich potupenie mŕtvoli Saulovej. Jabešania ho pochovajú. A stalo sa na druhý deň, že prišli Filištíni, aby olúpili pobytých a našli Saula a jeho troch synov ležať padlých na vrchu Gilboe. A odťali jeho hlavu, zobrali mu jeho zbraň a poslali po zemi Filištínov dookola, aby to s radosťou zvestovali v dome ich modiel i ľudu. Potom zložili jeho zbraň v dome Astaróty a jeho mŕtve telo pribili na múre mesta Bét Šána. Ale keď počuli o tom obyvatelia Jabeš Gileáda, o tom, čo urobili filištíni Saulovi, vschopili sa všetci chrabrí mužovia a išli celú noc a vzali mŕtve telo Saulovo i mŕtve tela jeho synov z múra mesta B. šána, a keď prišli do Jabeša, spálili ich tam. Potom vzali ich kosti a pochovali ich pod tým stromom v Jabeši a postili sa sedem dní.